Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska je to po finále Ligy mistrů. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A zdravím vás s šampionem letošní Ligy mistrů, kterým se stal Liverpool. Sorry, Real Madrid teda jsem chtěl říct. Liverpool to nemohl být, protože ve třech finále nedal ani jeden gól. Každopádně, zdravím Vlada a Maťa, ahoj. Čau tě. Ahoj tě. A chtěl bych pozdravit i Martina, jako fanouška Liverpoolu, což je jediný klub, který oslavuje prohru ve finále Ligy mistrů tím, že jezdí v buse po městě, takhle. Skvělá sezona. Jo, tak jakoby je to ta nejlepší v historii, že jo, takže je důležitý, že získali dva Mickey Mouse poháry. Každopádně, dneska to bude o Realu Madrid. A Vilko, o čem si budeme povídat, kromě toho, že Real přejel Liverpool? Tak to je právě ten úvod. My jsme už trošku tu sezónu Realu začali s Vladom vlastně rozoberať v tom podcaste pred finále Ligy majstrov, takže, ale trošku se k tomu vrátíme, niečo k tomu určite povie aj Maťo. Ďalej sa pozrieme na prácu Ancelottiho, nejako si zhrnieme celú sezónu, vieme, že máme tam pár noviniek, Modrič predlžuje kontrakt, Vinicius je blízko nového kontraktu, plus sa pozrieme na jeho sezónu a jeho zlepšené výkony. Karim Benzema, potom tu máme odchody, áno, Marcelo potvrdil odchod, Isco, Bale už je jasný dlhší čas, ale aj na to sa pozrieme, keďže môžeme povedať, že ďalší hráči z tejto takej slávnej éry odchádzajú z Realu Madrid. Hazard prekvapil, povedal, že chce byť späť v ďalšej sezóne, či sa mu to podarí, nepodarí. No a ďalej sa pozrieme aj na to leto, možno trošku opäť načrtneme Mbappého, ale fakt asi trošku iba. A vieme, že teraz sa rieši v súvislosti s Realom napríklad Tchouaméni, áno, takže aj na to sa môžeme pozrieť a celkovo možno aj na tie náhrady za Mbappého, kto by mohol prísť, keďže napríklad taký Sadio Mane ohlásil, že končí v Liverpoole, takže taký celkový nejaký sumár, čo očakávať od Realu a čo sa tam udialo. Takže chlapci, máme za sebou finále Ligy majstrov, Real Madrid zvíťazil, asi nie, prekvapujúco, 1-0. No a začnem teda, Matej, tebou, čo hovoríš na zápas, ako si to prežíval, ako si s tým spokojný, čo vravíš na ten priebeh finále, môže sa rozkecať. Dobre, Vilko, asi si budem musieť pošetriť vtipy na Manchester, teda, tak to začíname. Ale nie, no tak všetci sme to videli, ako to finále prebiehalo. Nebudeme si klamať, len preto, že sme fanúšikovia Realu. Liverpool bol herne lepší a dominantnejší, o čom svedčia aj strely na bránu, čo je taká asi najlepšia štatistika, keď si to pozrieš. Real mal celkovo problém, podľa mňa, prejsť do tej ofenzívy veľakrát, keď už aj tam išiel, tak tam bol s dvoma, s troma hráčmi, tá záloha to nejako nedoplňala, tie ofenzívne útoky, možno to bola taktika Ancelottiho, neviem, ale každopádne chýbal mi tam nejaký väčší počet hráčov v tej útočnej fáze, to čo Real vie, tie rýchle breaky, tak veľakrát to ostávalo na Benzemovi a veľakrát to ostávalo na Viniciusovi. Každopádne myslím si, že všetci sa zhodneme na tom, že Courtois a muž zápasu, pretože pochytal veľa šancí, má tam výborné zákroky, hlavne proti Salahovi, a nebyť jeho, tak si myslím, že to finál už dávno mohlo byť rozhodnuté v náš neprospech, ale opäť sa ukázala tá mágia Realu Madrid, ak to tak môžeme nazvať, to vďaka čomu prešli cez štvrťfinále, semifinále, aj teda osemfinále najprv, že Real je proste tým, ktorý je stvorený pre veľké zápasy, počkali si na tú šancu a vlastne z jedinej strely na bránku strelili aj gól. Takže akože tie moje pocity, a myslím, že pocity všetkých fanúšikov Realu, boli fantastické, a len to číslo, že 14. titul v Lige majstrov, tak proste to je niečo, čo ostatné kluby o tom môžu len snívať, a keď je tu taká debata o tom, ktorý klub je najlepší na svete, to ja si myslím, že proste Real je Real, a tu sa nemôžeme o ničom inom rozprávať ako o tom, že Real je ten najlepší klub histórie, a neviem to len ako fanúšik, ale stačí sa pozrieť na počet titulov Lige majstrov a v Lige, a nie je to všetkým jasné, ale bolo to také pekné završenie tej sezóny a možno aj taká ukážka toho, že ako sme naozaj postupovali cez ten Paríž, cez to Chelsea, cez to City, kedy sme veľakrát neboli lepším tímom, dovolím si tvrdiť, že
vo väčšine, ak nie všetkých tých zápasoch, bol lepší súper, možno až na ten jeden zápas s Chelsea, ktorý sme vyhrali. A opäť sa ukázalo to, že Real nemusí byť dominantný celý zápas, nemusí kontrolovať tú hru, ale vie si počkať na ten správny moment, má skúsených hráčov na to, aby sme to nejako zodpovedne ustali vzadu, a keď už to zodpovedne sme to neustali, tak sa ukázal skvelý Courtois, ktorý bol neskutočne podceňovaný, sám to aj povedal, a o to krajšie sú tie pocity, že Real proste dokáže robiť fanúšikom takú radosť stále. A opäť sa to potvrdilo, aj keď sme, myslím si, že okrem fanúšikov Realu nikto neveril to, že sa dá vyhrať Liga majstrov túto sezónu, a Real ukázal, že sa dá. No, sme vlastne prvý tým, ktorý prehral s moldavským súperom a nakoniec vyhral Ligu majstrov. Takže tiež nejaký zápis do histórie. A vyššie moldavský súper s hráčmi zo Senice, ale o tom potom. No, ja si myslím, že sa dostane možno aj k tým jednotlivým výkonom, lebo určite tam som ani ja nebol spokojný úplne so všetkými hráčmi, ale globálne, keď si to tak človek zoberie, tak naozaj opäť sa bude spomínať len to najkrajšie, čo je na tom, a to je ten 14. titul. Vlado, ako si ty prežíval ten zápas a čo hovoríš na to, ako to dopadlo, ako to prebiehalo? My sme vlastne o tom kecali v tom podcaste pred finále Ligy majstrov, že aké, čo možno očakávame, čo by sa možno mohlo udiať. Ty si vravel, že Real by na nich mohol vyletieť v úvode, to sa nestalo. Hrozil tam hlavne Liverpool, takže čo hovoríš na priebeh zápasu, na to, ako to dopadlo a všetko proste. Tak v prvom rade ma samozrejme potešila tá základná zostava. Tá bola opäť unikátna, človek nič iné ani čakať nemohol, o to trochu ma to viacej mrzelo, a postupom priebehu toho zápasu som sa len utvrdzoval v tom, že ja si dovolím tvrdiť, že som asi prvýkrát za nejakých tých objektívne 15 rokov, čo už tak zarito sledujem Real Madrid, som asi prvýkrát 90 minút naozaj trpel, bol som celý čas nervózny a bál som sa. Ani v tej najlepšej ére Barcelony, kedy teda vyhrávala nad nami a hrala ten jej hádzanársky futbal, tak ani v tých dobách som nemal nejaký strach z tých zápasov, ale toto bol naozaj, po tých 10 minútach som vedel, že to bude veľmi ťažký zápas. Samozrejme som veril, Maťo načrtol, že počas niektorých útokov sme videli, že my sme útočili naozaj len s Viniciusom a s Benzemom, občas sa tam Valverde nejakým spôsobom pretlačil, dostal, nakoniec v druhom polčase teda z toho aj padol gól. Priebeh bol tým pádom smutný, vypracovať si jednu šancu, dať z toho gól, aj keď áno, bol tam jeden sporný moment pred koncom polčasu, kedy nebol uznaný gól, ale čo sa týka výkonu, nebol som spokojný, ale samozrejme som šťastný a som spokojný s tým výsledkom, že sme teda vyhrali. Na druhú stranu, ak tým, ktorý si vypracuje 23 striel a tuším 13 na bránu, nedá gól, tak si myslím, že asi si nezaslúži takisto vyhrať tú Ligu majstrov, čiže ak by niekto polemizoval, že niekto si to, alebo Real si to nezaslúžil a mal vyhrať Liverpool, mal dať gól, mal na to dostatok šancí, vypracoval si tých šancí niekoľkonásobne viacej a u nás, tak ako to Maťo povedal, sochu treba postaviť Courtoisovi a môžeme byť radi, lebo toto je jeho titul, on to vychytal, nebol to len finálový zápas proti Liverpoolu, boli to zákroky proti Parížu, proti Chelsea, takže proti City takisto vychytal kopec gólov a kopec šancí. Takže z tohto pohľadu my môžeme ďakovať jemu, že tam bol. Čo ma trošku mrzí z priebehu zápasu, ja som sklamaný nielen z toho, teda ako sme nastúpili, akým systémom a štýlom sme hrali, pretože toto Real Madrid není, tak to by sa Real Madrid či už vo finálových zápasoch alebo v žiadnych iných zápasoch správať nemal. Ale aj čo sa týka toho striedania, že jednoducho Ancelotti nejakým spôsobom nesiahal do tej hry, nesnažil sa to tam nejako oživiť, alebo aby sme boli neskôr dlhšie na lopte, v prípade zase si nejakú ďalšiu šancu vytvorili, čiže to bol ďalší aspekt, z ktorého som bol veľmi sklamaný, že jednoducho tam tí hráči stále zostali, hlavne teda, že tam bol Kroos, ktorý bol z môjho pohľadu asi najhorším hráčom celého finálového zápasu, pretože možno keď mal 10 dobrých prihrávok, tak to som aj moc povedal. Takže toto bola ďalšia vec, ktorá ma veľmi mrzela, že jednoducho nezasahoval do toho zápasu, nechcel tam vystriedať, nechcel to tam oživiť. Ale tak teda v konečnom dôsledku sme vyhrali,
to sa počíta na ten priebeh, si myslím, že už sa nikto ani pýta nebude, ani ho nikto nebude rozoberať. Možno skalní fanúšikovia Liverpoolu, my na to budeme chcieť čo najskôr zabudnúť. Dôležité je, že máme 14. trofej. A samozrejme som šťastný, doplním Maťa. My sa nemusíme ako fanúšikovia Realu Madrid s nikým nejako konfrontovať a baviť, že kto je najlepší tým. Máme za sebou úspechy, dokazujeme to roky za sebou. Je to 5. titul za posledných 8 rokov, takže je to skvelé. Nikto nemohol čakať, že by Real Madrid vyhral v tejto sezóne 3 tituly. Či už Super Pohár, Ligu a Ligu majstrov. Naozaj si myslím, že z tých miliónov fanúšikov, čo Real má, to možno prešlo to hlavou len pár, naozaj pár ľuďom. Takže pre nás skvelá sezóna a samozrejme som šťastný. Luky, čo hovoríš ty na ten priebeh toho finále? Na to, ako to celé dopadlo? A potom ešte mám tu nejaké podotázky, čo si chlapci povedali. Jo, ja bych jenom se chtěl vrátit do doby, když z Reálu odcházel Ronaldo. Veľko, víš proč? Viem prečo. Mám to aj povedať? Ja to poviem. Kámo, tak to skúsi, jestli víš, co myslím. Pretože Thibaut Courtois je ten hráč, ktorý vlastne nahradil Ronaldo v Reále Madrid a vyhral im Ligu majstrov. Je to tak. Oni prostě potřebovali někoho, kdo jim vyhraje Ligu mistrů. Předtím to vyhrával Ronaldo. Všichni si říkali, proč útočníka chtějí nahradit brankářem. Máme odpověď. Courtois jim to vychytal, takže opäť geniální tak. Florentino Pérez opět, 3D šachy. Ne, asi, ten ví. Hele, co se týče průběhu zápasu, tak naprosto očekávatelný, jak jsem jako čekal, nebo jak jsme se tady bavili v podcastu. Bylo jasný, že Liverpool bude lepší. Trafili jsme aj zostavu s tým Valverdem na tej pravej strane. Mhm. Jo, a Isco na tem Liverpool. Akurát to oživenie vlastne Reálu neprišlo skôr, pretože Reál vyhrával v 60. minúty, takže jo. Tam už potom neprišli tie aspekty ako Kamavinga, Rodrigo veľa skôr. Ale pokračuj. No jasný. Každopádně ten průběh zápasu byl fakt očekávatelný, jako za mě to vůbec ničím nepřekvapilo a jenom jsem se modlil, že to dojeboje Liverpool v koncovce a stalo se. Takže za mě bomba a Courtois byl fakt famózní, jako to, že byl muž zápasu je absolutně jako jasný, tam není o čem, ale fakt brutální výkon a ten gól Salaha jak vychytal, ten gól Maného jak vychytal, pamatuju si tyhle dvě, to byly jasný góly, který on úplně jakoby kouskem vyškrábil, takže fakt brutální a těch věcí tam samozřejmě bylo mnohem víc, takže jako Courtois fakt brutální. Nejlepší brankár na světě, to tvrdím už poslední rok, ľudia sa mi z toho smiali, tak se na toto finále jim trošku otvorilo oči. Luky, taká ještě otázka na... Jako, za mě asi taky, ale není to tak, že by byl jako jednoznačně, víš, že těch variant je tam víc, ale je pravda, že momentálně asi, kdybych se měl vybrat nejlepší golmana na světě, tak asi taky řeknu Courtois. A není to jenom kvůli tomu finále, ale obecně, jak chytal v lize mistrů, tak byl fakt vynikající. A je pravda, že teďka asi bych nedokázal vytáhnout jméno, který měl lepší sezónu. Tak jemu před 2 rokmi koupili sieťku pomedzi nohy po prvej sezóně, vieš, a odtedy mu to celkom už ide chlapcovi. Je to tak. Inak ešte taká otázka, Luky, na teba. Vlado povedal, že bol z toho sklamaný, že vlastne ako sa Real Madrid prezentoval v tom finále, nebola toto jediná cesta, ako uspieť cez Liverpool? Podľa teba teda. Za mňa určite jo. Za mňa tohle bylo správné nastavení a já jsem to i říkal v tom předzápasovém podcastu, že Real bude muset hrát defenzivně a čekat prostě na protiútoky a takovýmhle způsobem i jako rozhodli. No. Za mě, kdyby šli hrát s Liverpoolem otevřenou partii, tak to nedopadne dobře. Mm-hmm. Takže v momentálním rozpoložení to bylo to nejlepší, co mohli udělat a Ancelotti to moc dobře věděl. Takže šel na to pragmaticky, šel na to správně a za mě jako naprostá spokojenost. Máke, čo ty a ten herný prejav, že tiež si skôr taký fanúšik, že radšej hrať to, na čo máme a vyhrať tú trofej, alebo tiež si bol sklamaný ako Vlado z toho herného prejavu? Tak ono to má také dve roviny. Prvá je to, čo povedal Práža v finále, aby som to doplnil, sa hrá na výsledok, nie na krásu. Určite áno. A to bolo presne to, čo Ancelotti aj spravil, podriadil tomu taktiku, ale ja som to vravil tiež, že mne tam chýbala tá podpora v tej ofenzíve a to nejde o to, že teraz
Dobre, hrajme škaredý futbal, keď nevyhráme finále, to je jedna vec, ale zase je druhá vec, že nebyť tej prihrávky Valverdeho, tak my sme ten gol vôbec nemuseli dať, lebo my sme tam malo, ako vraj, my sme tam utočili s Benzemom a s Viniciusom. Podľa mňa nejaká tá podpora záložníkov tam mala byť vo väčšom počte a neviem, že zase máme hrať s Liverpoolom otvorenú partiu hore-dole, to by sme možno, mám taký pocit aj ja, že asi by to pre nás nebolo dobré, ale chýbala mi tam celkovo tá podpora, lebo Valverde si tam potom nabehol správa, poslal prihrávku okolo troch obrancov a bol z toho gól, ale to bola prakticky jedinelá akcia až na tú, až na ten neuznaný gól Benzemu, tak povedzme, že mali sme dve také akcie, ktoré mohli a teda jedna skončila gólom, ale okrem toho dokopy nič a to je, to je to, že proste nebyť tej jednej situácie, tak ďalšia už nemusela prísť do konca zápasu a možno by to bolo iné a Salah by z niečo udral. Proste ide hlavne o to, že sme boli málo nebezpeční. Jedna vec je hrať, ako som povedal, účelne, a druhá vec je, že musíš byť nebezpečný aj pre to bránku. Mali sme možno aj trošku šťastia, že to padlo z tej jednej situácie, ale vrajím, chýbala mi tam väčšia podpora toho stredu poľa. Vlado, ty ešte niečo k tomu, lebo ty si bol vlastne ten, čo vyslovil tú myšlienku, že si bol sklamaný z toho herného prejavu, že taký to až vadilo, že jednoducho nehráte to akože nejak krajšie, alebo ako? Ja len sa chcem poopraviť, ak som to náhodou v minulom podcaste povedal, že chcem, aby sme hrali otvorene, tak to tak myslené nebolo. Ja ale sa to teraz si to povedal, ale... akože, že si bol sklamaný z toho určite... prejavu. Áno, ja som bol sklamaný z prejavu, len teda Luky reagoval na to, že alebo aj Maťo povedal, že by nás zabilo hrať otvorenú partiu. Ja by som sa chcel obhájiť v tom, že ja som tým nemyslel, že pome hrať s Liverpoolom otvorenú partiu a to, že na nich vyletíme, že by malo byť automaticky nejaké, že ideme hrať otvorenú partiu. Ja som to skôr myslel tak, že keby sme tých prvých 10 minút podchytili ten zápas my, že budeme držať loptu, budeme v pohybe, budeme hrať na krátke prihrávky, narážačky, nejakú tú hádzanú, ktorú hrala Barcelona, že tým môžeme Liverpool zaskočiť, nezachytia tempo zápasu a nemusia sa ani do toho zápasu dostať. A sklamaný som bol kvôli tomu, že ideme hrať defenzívny futbal so zálohou Kroos, Casemiro, Modrič. Mhm. Ešte pochopím Modriča, pochopím Casemira, ale čo my chceme hrať s Kroosom, akú defenzívnu prácu vo finále Ligy majstrov. Kroos je pre mňa typický stredný záložník, ktorý má tvoriť hru. Ktorý má hľadať, keď už chceme hrať rýchle protiútoky hráčov, ktorí sa do toho rýchleho protiútoku dostanú a to tam bohužiaľ nebolo. Ja viem, že Kroos, tuším, prvé tri prihrávky, všetky tri pokazil. Nevedel nahrať na 30 metrov Carvajalovi, čiže to bol hráč, ktorý vôbec nebol v tempe, ktorý není v tempe od decembra. A áno, chápem, za zásluhy a tak ďalej, verejne má nejaké meno, niekedy, je to jednoducho Kroos, tak hral to finále, áno, OK. Ale čakal som od Realu Madrid, že potom, ako na nás Liverpool, dá sa povedať, nie že vybehol, lebo tých 15 minút bolo takých, že ani Liverpool samozrejme nemal šancu, len postupne sa to tempo začalo zvyšovať a Liverpool nás tlačil. A my tým, že sme neboli aktívni, že sme nepodporovali útok, že sme my nedržali tú loptu, nehrali ten nejaký náš štýl, nejaké nábehy a skúšali útočiť doplniť. Tým pádom sme dávali veľký priestor Liverpoolu a vo finále Ligy majstrov my sme mu dovolili vytvoriť si 23 streleckých pokusov. A toto je to, čo ma sklamalo. Lebo tu už na jednej strane, áno, tým, ktorý z 23 striel nedá gól, je to takisto smutné. Zachytal Courtois, ale tuto už by som možno pomyselne hovoril o tom, že sme trošku mohli mať aj šťastie. Pretože ja osobne som nahnevaný z toho titulu, že pre mňa je nemysliteľné, aby sme finále Ligy majstrov hrali takto. My sme není, ja neviem, Villarreal, alebo sme není Valladolid, alebo ja neviem, nejaký Sociedad, ktorý sa dostane do finále Ligy majstrov a ide to ubetónovať. Vieš, my sme Real Madrid, každé jedno finále sme hrali tak, že sme boli lepším tímom, mali sme na to, myslím si, že by sme mali aj teraz na to hrať dôstojný futbal s Liverpoolom, aj keď samozrejme, čo sa týka formy, čo sa týka hráčov, je ten Liverpool na tom lepšie. Ale my sme jednoducho doslova netvorili hru a nechceli sme hrať. Pri útokoch, kedy mal Vinicius loptu, sa on dostal k rohu 16, jednoducho kamera sa pozrela a videl si Červené more. A Kroos, Casemiro, Modrič sa spokojne prechádzali v strede ihriska. Toto mňa ako fanúšika Realu Madrid vo finále Ligy majstrov hnevá. Vieš, takže ja to berem z tohto titulu, že pokým to bola vyslovene taktika, že budeme brániť, OK, ale už keď chcel brániť, tak tam mal dať teda
tú zálohu do úplne inej defenzívnej činnosti a s inými hráčmi. Krone tá záloha mohla nastúpiť v systéme Kamavinga, Casemiro, Modrič a Valverde. A mohol byť v útoku len Vinicius Benzema. Áno, teraz môžeme fabulovať. Ale keď už chcel hrať teda defenzívne, tak mal k tomu pristúpiť aj tých hráčov. Lebo naozaj od Krosa čaká nejakú defenzívnu činnosť a od Modriča takisto je to trošku divné na to, čo my fanúšikovia sme zvyknutí a na to, čo vidíme od tých hráčov, že predvádzajú. Takže ja som bol z tohto titulu sklamaný. Že jednoducho nebol z našej strany záujem hrať futbal. Rozumiem. Luky, ešte máš niečo k tomu z pradu Realu Madrid alebo nejaká reakcia na Vlada? Ne, som řekl všechno. OK. A možno niečo z pradu Liverpoolu, že viem, že nie je to podkaz o Liverpoolu, ale predsa len nedokázali to, máme tam aj tú štatistiku tých vyhraných trofejí, môžeš ju teraz kľudne vytiahnuť, že čo na to vraví, že im to zase nevyšlo proti Realu Madrid, odveta sa, ani odplata sa nekonala. Jakou statistiku teďka myslíš? No z tých vyhraných trofejí, to som ti posielal ja. Tak a neviem, co myslíš, tak to klidne řekni. Aha, tak to musím teraz nájsť, myslím, že práve toto si tam našiel. Ne, to já už jsem říkal na začátku, ale jinak, ale co bych ještě dodal ke Klopovi, tak jenom taková zajímavost, že jenom Marcelo Lippi prohrál ne víc, ale stejně finále Ligy mistrů. Oba dva prohráli čtyřikrát ve finále Ligy mistrů. Nikdo neprohrál víckrát finále Ligy mistrů jako trenér než Klop. To je jenom taková zajímavost. Aha. Real, teda zase Real. Dortmund? A kde bolo štvrtýkrát? Možná tam bol dvakrát, ale neviem, ja som to četl, že to bolo štyrikrát. Tak možno mysleli Európske poháre, lebo Klopp raz prehral. Jo, možná prehral Európsku ligu v finále raz. Tak Európsky poháre, no, takhle. Tá štatistika, ktorú som mal na mysli, je, že vlastne Klopp s tým tímom, ktorý, akože, teraz to nemyslím, akože nejako sarkasticky, fakt je jeden z najlepších tímov na svete, tak vyhral vlastne iba jednu Premier League za 7 pokusov. Samozrejme, tie prvé 2 roky boli také ešte všelijaké, ten tým ešte nebol taký, aký je teraz. Vyhral iba jeden FA Cup zo 7 pokusov, jeden ligový pohár zo 7 pokusov, jednu Champions League a Európsku ligu tiež nevyhral ani raz a mal tam jeden pokus. Čiže vlastne 550 miliónov utratených, 4 trofeje z 27 možných, že tiež niečo, na čo by sa možno malo pozerať? To je na mě? Jo, na teba. Jo, já bych asi ho nekritizoval. Jako ale jakože vravím, že 4 trofeje, 27 možných. Já vím a já na to právě i tak jakoby odpovídám, že já bych ho za to jako nekritizoval, protože ten tým je reálně fakt top, jenom tomu chybí ta třešnička toho poháru. A to je to, co ve finále se počítá, protože zpětně nikoho nebude zajímat, že Liverpool z posledních 5 let byl 4x výborný. Zajímat je bude to, že jednou vyhráli ligový titul a jednou vyhráli Ligu mistrů. Takže asi v momentálně to určitě nedá se říct, že by se měl kritizovat nebo něco podobného, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že pokud nezačne Klopp přidávat jako trofeje, a tím nemyslím FA Cupy a League Cupy, ale myslím, že Premier League a Ligu mistrů, tak nebude vnímanej tak úplně brutálně úspěšně, protože ono... Na jedné straně se kritizuje Guardiola a potom tu máme Kloppa, kterého Guardiola akože doslova akože prechčí s trofejami a vidíme, že někdo útočí na Guardiolu, hej? Jo. Hele, ale to je teď, protože Klopp je taková jakoby pozitivnější postava, Guardiola je mnohem víc kritizovaný i za věci, které dělá i Klopp, tak Guardiola je za ně taky kritizovaný jako Klopp, ty vole, brečí ze všech trenérů suverénně nejvíc. Jako nevidíš nikoho na tiskovkách brečet víc jak Kloppa. A já Kloppa mám mega rád, ale tohle je prostě fakt, to ti podle mě přiznají fanoušci Liverpoolu. A teďka je podle mě Klopp spoustou fanoušků dokonce vnímaný líp jak Guardiola. Ale myslím si, že v momentě, kdy oba dva skončí svoje angažmá, tak Guardiola bude jakože suverénně líp vnímaný, ale suverénně, jakože to bude naprosto neporovnatelný. Protože teďka máš v hlavě, skončili obod. Minule taky skončili obod. Byli ve finále Ligy mistrů, jenomže tohle jsou věci, na které se zapomene. Nikoho nebude zajímat, že skončili obod.
za 10 let, ani za 5 let už možná, ale za 10 v žádném případě. To bude takový, tak jako za těch 5 let vyhrál 4x Guardiola a jednou Klopp. Jasné. Víš, a to je prostě, já nevím, jak třeba Wenger, který byl, no to je možná blbý přirovnání, ten Wenger, protože ten byl zase úplně čtvrtý, no. Teďka mě tyhle nenapadá, kdo byl takhle jako, on asi nikdo takhle nebyl, že by bojoval furt o titul a ten tým fakt byl mega dobrý. Asi mě nikdo jako nenapadá, ale takhle, práce Kloppa se v žádném případě nedá kritizovat. To, co vytvořil z Liverpoolu, je brutální. Stejně jako to, co vytvořil Guardiola v City, je brutální. Rozdíl je v tom, že Guardiola sbírá velký trofeje. Klopp má má dvě za 7 let. To je fakt málo. Matěj, my jsme se přesně o tomto bavili, a do toho můžeme skočit v našem podcaste před finále, že ak Liverpool teda nevyhrá tú Ligu majstrov, že čo potom, že ako sa bude možno aj tá sezóna hodnotiť, lebo reálne dosť dlho sa hovorilo o tom, ja premiér celkom sledujem aj Liverpool, mi je sympatický, takže teraz nechcem nejako hejtovať Liverpool, ale hovorilo sa dlho o tom, že proste môžu vyhrať 4 tituly, vyhrali 2, ušla im Liga majstrov vo finále a teraz ako to budeš hodnotiť, lebo si v tom finále a si tam blízko, ale nemáš tu trofej a presne to je to, čo Práža povedal, že teraz áno, aj tí fanúšikovia sú takí, že dobre, nejako to prežijeme, boli sme blízko, ale dobre si o 5-10 rokov, presne ako Práža povedal, si ľudia budú pamätať toho, čo vyhral, nie toho, čo bol druhý, takže potom na konci asi fakt ten Klopp nebude až tak vnímaný ako ten Guardiola, ale proste neviem, no ja byť fanúšikom Liverpoolu alebo nejakým človekom, čo to má nejako hodnotiť, že ak tá sezóna dopadla, tak tiež som taký na váškach, lebo proste Liverpool spravil, povedzme, všetko dobré. Tam až ten záver nevyšiel. Áno, to bolo možno o dvoch zápasoch, hej, prehral jedno finále a možno jeden zápas, ktorý Premier League by vyhral, tak mohlo to byť ačo úplne iné, ale proste ťažko tomu týmu niečo vyčítať. Mm-hmm. Vlado, prekvapil ke niečo niečím Liverpool v tom finále? Nejakým výkonom, alebo možno nejaký hráč, alebo nejak celkovo, že ako si to vnímal ty, ten Liverpool v tom zápase? Nejakým spôsobom som sa nezameriaval na hru Liverpoolu, alebo teda, že by som mal niekoho vybratého. Možno trošku boli nejaké informácie pred zápasom, že Thiago sa zranil na predzápasovej rozcvičke. Následne potom bol napísaný aj v zostave a ďalej hral. Myslím si, že on bol možno mohol byť jeden z takých tých rozdielových hráčov v Liverpoolu a nebol. Čo sa týka výkonu, ja to budem možno tak obranne hodnotiť, že ja si myslím a som o tom presvedčený, že keby sme pristupovali k tomu finále iným spôsobom, tak by tak dominantne Liverpool nevyšiel z toho zápasu finálového. Ale je to napríklad aj pred tými 3 rokmi, keď sme s Liverpoolom hrali vo finále, takisto to bol tým, ktorý šlapal celý rok. Mal samozrejme oproti sebe podstatne silnejší Real Madrid aj vo forme, aj celkovo. Ale aj v tom finálovom zápase proti Liverpoolu, keď sme vyhrali 3-1, sme boli my tým lepším tímom. Teraz si myslím takisto, keby sme do toho finále pristúpili našim štýlom, našim futbalom, tak by ten Liverpool ozaj nebol taký dominantný. Ja to neberem nejakým takým spôsobom, že by nás Liverpool prehral tým, že je kvalitatívne o 3, o 4 triedy lepší. Ja to berem z toho systému, z toho pohľadu, pretože pozerám naozaj každý jeden zápas Real Madrid a toto nebol ten Real Madrid, na ktorý sme my zvyknutí. Nehrali sme ani 10% toho čo je v Reále Madrid, alebo čo my hrávame, alebo na čo máme. Takže ja to berem striezvo, že vyťažili sme z minima maximum, mali sme trošku šťastie, Courtois zachytal a to je celé. Luky, Real Madrid vyradil 3 najlepšie anglické týmy, vyradil vlastne Chelsea, City a vo finále porazil teda Liverpool. Je to niečo výpovedná hodnota, že predsa ten Real Madrid je niekde inde ako tie anglické týmy? To bych určitě neřekl. To jsme viděli, jak průběh celého dvojzápasu ze City i průběh finále s Liverpoolem. Tam Liverpool, nebo ve všech třech zápasech
myslím dvojzápas City a zápas s Liverpoolem, byl prostě Real jednoznačně horší. Že tam, ale vyhráli a to je to, co ve finále se počítá. Jako takhle, pokud bychom se bavili, že Real by měl být v dlouhodobý soutěži, dejme tomu, hypoteticky by třeba hrál Premier League místo někoho, tak jsou maximálně třetí. Jakože, a ne maximálně, ale jsou třetí podle mě. Ale v žádném případě by v dlouhodobý lize nebo v dlouhodobý soutěži neměli šanci přeskočit. Momentální Real by neměl šanci přeskočit Liverpool ani City, ale v tomhle jsou hezký ty pohárový soutěže, že tam prostě vyhrát můžou a rozhodují tam zase trochu jiný věci. Rozhoduje tam i ta důležitost toho zápasu, že prostě jeden jediný zápas to rozhoduje. A to, že prostě Real v tomhle psychicky je na tom líp, takže si tu Ligu mistrů prostě zasloužili vyhrát, ale určitě jako nejsou. Otázka, v čem jsou jinde? Tak dobře, v psychické připravenosti jsou úplně jinde. To jako jednoznačně. V tom, jak dokážou zvládat klíčové momenty, jsou úplně jinde. A nemají konkurenci na světě. Ale pokud bychom se bavili o tom, jak jsou na tom jakoby ty kluby a byla by třeba Superliga, tak v takovýhle dlouhodobý soutěži by určitě jakoby Real nad momentálním Liverpoolem ani City jako neměl jako nárok. Matěj, v čem to podle těba je, že jednoducho přijde Real Madrid do Ligy majstrov, možno ne v ideálnej sezóně, ale v sezóně, od které se od toho až tak neočekává a prostě aj tak vyhrá, že to už nějako máte v sebe, alebo ako to povedať? No to, že neviem, my sme sa nad tým zamýšľali už tiež aj s ostatnými chalanmi aj našich podcastov, ale ono sa ti to aj ťažko vysvetľuje ako človeku, ktorý nefandí Realu Madrid, lebo to je to, čo Praža povedal, ten tým kvalitatívne, kvalitou možno tých hráčov, alebo dajme tomu tou formou v danom okamihu nemusí byť lepší, ale tam ide proste o to, že Real a Liga majstrov to proste ide k sebe, to je asi najkrajšie a najväčšie spojenie v histórii futbalu. To proste, tam aj tí hráči sú tak proste, ja neviem, namotivovaní, alebo tak si to, tak nejako si to nejako takto majú v sebe, že proste Real a Liga majstrov, tam nejde o to, že keď tam príde City, Paríž, Liverpool a hoci kto iný, Barcelona, že ideme sa pokúsiť vyhrať tú Ligu majstrov. Real proste každý rok za hociakého stavu, hociaké situácie, aj v posledných sezónach si myslím, že išli do toho s tým, že je to proste ich súťaž, že proste oni si nepripúšťajú ako keby ten tlak, oni sa vedia vyrovnať s tou situáciou mentálne, psychicky proste sú na tom strašne dobré, svedčí o tom aj to, čo napríklad Dani Ceballos rozprával v rozhovore, že deň pred zápasom, pár hodín teda pred zápasom tam Modrič, Carvajal, Benzema hrali karty a chalan bol vystresovaný z toho, že vlastne byť finál Ligy majstrov a nebol tak pokojný, že proste ako keby to bol ďalší bežný zápas a proste v tom je to čaro toho Reálu, že on, je to proste jeho súťaž, no ja to inak ani neviem opísať, možno Vlado to nejako opíše, ale proste ťažko sa myslíš, na to hľadajú. A myslíš, že to nejako vníma aj ten Liverpool alebo tí hráči, že proste že do zápasu s tým, že idú proti Reálu Madrid? Možno aby som to trošku sa vymotal, lebo fakt ťažko sa mi to opísuje, že v čom to je, lebo to ja možno Vlado ma chápe, ja ako fanúšik Reálu to proste cítiš, chápeš to, o to viac možno, keď si tam reálne bol v tom Madride, vieš, že to je niečo, čo sa nedá len tak cez celku vidieť. Ty prídeš aj do toho Madridu a cítiš zovšade, že proste čo je Real a to sa takedy aj ťažko opisuje slovami, lebo proste to je tá atmosféra, ktorá je, keď vstúpiš na to Bernabeu, keď vidíš, ako tí hráči nastupujú, keď počuješ tú hymnu Ligy majstrov a proste on sa to aj ťažko opisuje, to proste človek musí zažiť a musí byť ten pravý fanúšik, možno fanúšikovia Liverpoolu to majú v niečom iné a v niečom podobné, ale ja napríklad neviem, ja keď som prišiel prvýkrát na Bernabeu, tak som proste cítil niečo, čo som dovtedy nepoznal, ale prišlo mi to ako úplne niečo také, že áno, sem patrím a takto to proste je nejaká taká mentalita alebo to nastavenie, keď tam prídeš, keď vidíš tých 13 titulov, teraz už 14 proste, to nie je, že prídeš do Liverpoolu, ktorý má tiež svoju históriu, ale keď tí hráči proste vstúpia na to Bernabeu, keď vidia ten tím, ten štadión, to je proste niečo, vieš, iné, magické podľa mňa. A nenadarmo sa hovorí, že každý hráč chce hrať za Real alebo Barcelonu, každý veľký hráč chcel spýtať, čo je ho sem, tak ti povie Real alebo Barcelona, hej. A nie je tam, málo kedy tam počuje Manchester City, okrem toho možno Manchester United, Liverpool, dajme tomu, ale je to proste nejaká tá mágia. My nejako tak sa to nazvalo a mi sa to aj celkom zapáčilo, že je to proste mágia toho klubu a
čaro tej Ligy majstrov, lebo proste to sú spojené nádoby Real a Liga majstrov. Pozdravujem Mbappého, ktorý má tiež sen hrať za Real Madrid a ešte doplním... Neviem, ako to ľudia pochopia, ja neviem to úplne presne vysvetliť, možno Vlado sa k tomu pridá, ale je to niečo iné ako bežný človek. Každopádne neviem, či ten Liverpool bol dobrý prípad, oni majú tých Ligy majstrov už 6. Hej, takže oni majú tiež veľmi dosť, aby som použil... Áno, možno... ako nechcel som tým ich uraziť, ale proste... Ja je to niečo iné, akože bol som kade tade na štadiónov a tak, ale proste to Bernabeu bolo dačo úplne iné. Ja by som povedal Manchester City, hej, predsa len keď prídeš na štadión Nottinghamu Forest, čerstvý postupujúci do Premier League a vidíš tam tie dva trofeje. Tak máš tiež viac titulov, no. Vidíš tam tie dve trofeje tých Ligy majstrov, hej, a potom prídeš na City a nevidíš ani jednu. Tak ja by som to City radšej tam povedal. Vlado, niečo do... Jednu vidíš třeba i na Aston Villa. Jo, to tak. To sú proste... Kade tade po Európe. Kade tade. Kade. No, všude, kromne si ty. Aj v Bukurešti ešte, či ide. aj v Podbrezovi máme jeden taký pohár, takže aj tam. No. Mm-hmm. Pozdravujeme chlapcu zo City. Máme ich radi. Jasne. Všetkých piatich. Máme Liamovi. Ktorý Ligu majstrov nechce vyhrať. Ne, tak Liam nepotřeba Ligu mistrů na co. Má Bonyho. No, tak to by bola tá Liga majstrov. My sme už v tom podcaste pred tým finále nejako rozobrali aj tú sezónu v La Lige. Hej, Real získal vlastne tým pádom double. Neviem, Vlado sa tomu už vyjadroval, Luky sa tomu nejako vyjadroval. Matej, čo ti tá sezóna v La Lige možno... Čo ťa tam prekvapilo, čo hovoríš na konkurenciu, to som sa vlastne minule nepýtal ani Vlada, že ako to vnímal. Takže ešte v tej lige, keby si niečo povedal. Tak ak môžem, teda mňa si zapýtal. Áno, áno. Ako, nechcem to nejako zľahčovať, ale je pravda, že keď si našiel za tú konkurenciu, že Atletico nebolo vo forme, malo tam veľké výpadky, výsledkové aj herné, Barcelona, to všetci vieme, už mi aj trápne si do nich kúse kopať, oni sa sami kopú. Takže tam to tiež nebolo bohviaké, čiže v podstate dlhodobej sezóne, možno väčšinu tej sezóny bola pre nás priama konkurencia Sevilla, čo už teda bez urážky k Sevilli svedčí o niečom, že asi tam nie je tá liga momentálne až tak vyrovnaná, ako bola pred pár rokmi, kedy bola Barcelona top, kedy Atletico vedelo vyhrať titul alebo vedelo potrapiť tie dva najsilnejšie týmy. Takže áno, tá konkurencia bola o niečo menšia, ale myslím si, že to vôbec neznižuje tú sezónu, ktorú Real mal, lebo myslím si, že bola veľmi dobrá, predsa len, ak sa nemenie, 26 výhier, 4 prehry, 8 remíz, čo je podľa mňa dobrá bilancia. Vlastne dokázali sme vyhrať kľúčové zápasy v tej lige až na to jedného klasiko, ale tak nech majú nejaký úspech aj Barcelončania, myslím si, nech že... Nech majú trofej. Áno, na nám je to už úplne jedno. Po tomto double, o tom Barcelona bude asi ešte dlho snívať o takej trofeji a z toho nech sa tešia, ale myslím si, že to klasiko prišlo tiež pravý čas. Pravý čas prišla nejaká taká facka, že sme sa z toho možno ešte viac poučili a aj to nám v určitom ohľade podľa mňa pomohlo do toho záveru sezóny. Ale boli tam výborné zápasy, výborná forma Benzemu Viniciusa, ktoré si myslím, že rozhodla. A v neposlednom rade aj Courtoisa, pretože to, čo predvidol Courtois vo finále Ligy majstrov, tak to bola taká čerešnička na torte tejto sezóny. On chytal dlhodobo fantasticky. Myslím si, že v každom jednom zápase podal 100% výkon. Nespomínam si na gól, ktorý by bol jeho gól. Nespomínam si na jeho zlý zápas v tejto sezóne. Takže po tom slabšom štarte, ako prišiel do Reálu, sa rozbehol výborne. A myslím si, že momentálne fakt sa dá označiť v rámci formy, možno že za najlepšieho brankára tejto sezóny. Takže to boli také kľúčové faktory, si myslím. S Vladom sme sa o tom dosť debatovali v našich podcastoch, že tá naša záloha už tak trošku starne a už to nie je to, čo býva. Kroos, Casemiro hlavne, už tie výkony nie sú vždy také dobré, ako sme boli zvyknutí. Ale myslím si, že Modrič stále hral na vysokej úrovni a skvele do toho nabehol Kamavinga. A naša defenzíva, to je možno taká téma, ktorú sme ani my neriešili, možno sa na to trošku zabúda, ale pre sezónu nám odišli Ramos a Varane, ak teda si ešte niekto pamätáte. A dokázali sme ich fantasticky nahradiť dvojicou Militao Alaba. A Alaba hneď okamžite sa
uviedol ako správny líder a myslím si, že to bolo veľmi evidentné aj na tom ihrisku. A ešte my sme točili nejaký ten podcast, myslím si, že ešte skôr, ako my sme začali vlastné Real Madrid vydávať, čiže sme sa bavili o tom, že čo sa stane, ak Varane a Ramos odídu, myslím, že s Vilkom a s Prážom sme sa o tom bavili. A ja som už tedy povedal, to si pamätám, že ja verím tomu Militaovi aj v konkurencii Ramosa a Varana, ktorá nakoniec nebola, ale myslím si, že naplno ukázal ten svoj potenciál a tú svoju kvalitu, že proste nahradil toho Ramosa aj Varana v tej defenzíve. Takže toľko k sezóne, no pravím, aby som to teda zhrnul, to všetko, čo som povedal. Konkurencia bola menšia, ale to vôbec neuberá na váhe toho titulu a myslím, že to bola výborná sezóna pre Real. Vlado, ty si sa ešte hlásil k tej mágii, že tam chceš ešte niečo doplniť, ja som ťa preskočil a potom kľudne môžeš ešte aj nejako v krátkosti ten sumár tej La Ligy, možno ti tam ešte niečo napadne, čo si nepovedal v minulom podcaste, aby sme to mali aj v tomto nejako zahrnuté, aspoň v krátkosti. Ďakujem, že si si spomenul. Ja som chcel len tak v krátkosti, ako som to možno vnímal ja v tých rokoch okolo 2009-10, keď boli tie veľké nákupy, prišiel Ronaldo, Benzema, jednoducho sa budovalo to Galactico 2 a bol v tom období, ja som vtedy prekladal články, čiže som čítal veľmi veľa zahraničných médií, z ktorých sme teda čerpali informácie, písali sme články. Ja som to už v tom období vnímal, že bol neskutočne vyvíjaný tlak na Real Madrid. Jednoducho tá La Decima bola tak ospevovaná v Madride, tak tlačená cez všetky možné médiá. Nebudeme to hovoriť nejakým chválením alebo nejakým nadhodnoteným, ale vieš, keď sa povie Real Madrid, tak každý si povie, že to je jednoducho najlepší klub, historicky najväčší klub. Bolo to z viacerých smerov smerované, že kedy konečne príde ten 10. titul, neskutočné peniaze, prišiel teda Ronaldo, stále nič, roky 1, 2, 3 nechodilo a prišla teda tá sezóna 2013-2014, kde všetci dobre vieme, ako prebiehalo to finále Ligy majstrov, že sme prehrávali 1-0, hrali sme s veľmi zlým súperom, z Atletico Madrid, ktoré v tom období hralo teda takisto nemoc pekný futbal, ktorým sme aj my teda samozrejme teraz vyhrali s Liverpoolom. A zlomilo sa to v tom čase v tej 92. minúte 48. sekunde. A podľa mňa je toto často opakovaný záznam a často opakovaná spomienka toho zdravého jadra, ktoré následne pokračovalo tými sezónami 15-16, 16-17, 17-18, že jednoducho tí hráči mali veľkú motiváciu, odpadlo z nich to, čo sa od nich očakávalo pri príchode do Realu Madrid, že jednoducho treba vyhrať tú La Decimu. A s takou nadsázkou poviem, že ono to už ako keby potom išlo samo. Jednoducho opadol ten stres, nikto ozaj, naozaj, málo kto, aj my možno s fanúšikov, ja si nepamätám moment, že by som si v nasledujúcom roku povedal, respektíve od tie ďalšie roky, dva, že vyhráme tú Ligu majstrov a že ju zopakujeme druhýkrát, že ju zopakujeme tretíkrát. Naozaj, ani v jednom roku ma to nenapadlo, bol som spokojný s tým, že sme vyhrali 10. titul, následne po dvoch rokoch 11. a vôbec som nešiel do ďalšej sezóny s tým, že Real Madrid vyhrá Ligu majstrov. Alebo že musí vyhrať. Podľa mňa, alebo že musí vyhrať, že jednoducho ten megatlak, ktorý bol, následne neskutočne opadol a bolo to vidieť aj na tých hráčoch. Príchodom Zidana sa to ako keby, lebo však on bol vlastne pri tom titule, keď teda asistoval Ancelottimu, on prevzal tú lavičku a následne potom trikrát za sebou vyhral. Ono, ten tým bol tak zdravo poskladaný, či mentálne, či vekovo tí hráči boli na tom tak, že dokázali tie roky hrať v kuse dobre. A ja to najviac pripisujem tomu, že motivácia bola stále, ale už nebol vyvíjaný taký tlak na tých hráčov a bolo to vidieť v tých zápasoch. Ten Real si veril
nehral pod tlakom, nemusel sa nejakým spôsobom báť. Tak jak to aj Maťo povedal, ja to chápem, vyžarovala z tých hráčov nejaká aura, vieš, niekde ti prišiel Real Madrid hrať nejaký vonkajší zápas v štvrtfinále, prípadne v semifinále Ligy majstrov a už samo o sebe ten domáci tým podľa mňa bol nejakým spôsobom, nie že vystrašený, ale pristupovali tie roky, kde sme vyhrali tri tituly za sebou, pristupovali podľa mňa tie týmy s oveľa veľkým rešpektom. A pritom nemuseli. A pritom reálne hral pod tlakom. Čiže ono to bolo zvuk viacero takých okolností, kedy to jednoducho za sebou išlo s takým nadľahčením povedané, že išlo to samo. Mm. No a čo sa týka tohto roku, ja si myslím, že zaslúžili sme si to bojovnosťou, hráčmi mladými, ktorí ukázali veľa razy, že sú to tí správni hráči, ktorých si Real Madrid vybral a ktorým ponúkol a otvoril dvere, že nech sa páči, poďte hrať za Real Madrid, lebo máte na to talent a zaslúžite si to. Takže myslím si, že toto bolo to, že Vinicius, Rodrigo, Camavinga, Valverde, Courtois, jednoducho hráči, ktorí zdravo zlepili to jadro, ktoré predtým roky dozadu vyhralo tú Ligu majstrov. Čiže nejaký ten zlúk okolností a myslím si, že sme si to zaslúžili aj tým, ako sme prešli cez akých súperov do finále Ligy majstrov. Takže dá sa to povedať tým jedným slovom, ako to aj Maťo povedal, že je to možno mágia toho Realu Madrid. Mm-hmm. Takže ja som chcel len takto v krátkosti, že ako to vidím ja, ako som to chápal ja po tie minulé roky. Mm-hmm. No aby sme nejako zatvorili ešte aj tú ligu, opäť nejak v krátkosti, to máte teda double alebo treble, ak rátame aj ten super pohár, tak ešte tam možno nejakú jednu vetičku, aby sme to mali aj v tomto podcaste, kľudne môžeš. Ja som veľmi rád, dávam za zásluhu túto ligu. Veš, ono od Benzemu sa to čaká, že Benzema bude strieľať góly. Je hrotový útočník, je na konci svojej kariéry, podľa mňa výkonnostne bola toto preňho asi najlepšia sezóna. Ja som sa vyjadril viackrát už aj v našich podcastoch, že ja Benzemovi na budúci rok neverím, že by dokázal nastrieľať toľkoto gólov alebo že bude hrať takto. Dúfam, že sa mýlim, ale ja osobne už mu neverím. A toto mohla byť sezóna a bola to sezóna vlastne Viniciusa, ktorý sa ukázal v správnom svetle. Zapadli tam tie letné posily Camavinga, teda Alaba, ktorý sme sa báli, ako bude vyzerať naša záloha, teda naša obrana po odchode Ramosa a Varana. Takže zapadol tam aj Alaba a vyhrali sme dôležité zápasy. V lige sme, myslím si, že v zápasoch dominovali. Najdôležitejšia časť, ktorá mohla byť aj takým odrazom k víťazstvu Ligy majstrov, bola tá, že my sme skvele zvládli prvú časť sezóny a viac menej, Maťo možno má opraviť, sme mali 16-15 bodový náskok. Takže my sme si mohli dovoliť častokrát možno pauzovať hráčov, väčšiu rotáciu, aj keď to Ancelotti nerobil, ale bola tá sezóna tak naštartovaná, že sme mali väčšiu pohodu, možno mentálnu, aj fyzickú v tých hráčoch ako niektoré iné týmy. A to bol napríklad jeden aspekt, čo som spomínal, že teda aj do toho finále Ligy majstrov, keď ide Liverpool po maximálnom počte odohratých zápasov, tak vieš, predsa ono sa to trošku prejaví. Aj keď samozrejme v tom finále Ligy majstrov to nebolo tak vidieť. Takže ja si myslím, že toto bola sezóna, kedy Vinicius prekvapil. Jeho góly boli častokrát dôležité, rozhodujúce, nakopávacie. Takže verím, že budúci rok a ďalšie roky na to bude ďalej pokračovať a že sa nám trošku tá starnúca záloha obnoví, že dostanú tí hráči priestor ako Camavinga, Valverde, že budú hrávať v základe. Veríme v príchod Tchouameniho, ktorý môže zase tú zálohu len viacej podporiť a otvoriť dvere tým hráčom, ktorí by už si mali rozmysleť odchod. Takže uvidíme. Samozrejme so sezónou spokojný a v základe, že máme titul. Luky, je sezóna Realu Madrid pre teba najväčším prekvapením? Minimálne tieto sezóny teda? Najväčší prekvapení z čeho? No akože z futbolovej sezóny tejto. To asi ne. Okay. Najväčší prekvapení pro mňa bolo, že Everton hral sestup. A to myslím vážně. To pro mě bylo větší překvapení. Jakože takhle, neřekl bych, že Real vyhrál Ligu mistrů před začátkem, to určitě ne, ale nebylo to zase tak, že jakože v žádném případě nemohli vyhrát a není, už tady bylo řečeno, prostě není to Villarreal. Takže určitě bych je netypl do top 3 favoritů v žádném případě, ale v tom širším právě i spolu s Chelsea, s
kokos, nevím, z Paříží. Manchester United. No. City. Ne, City, ty tam vůbec nebyly. Asi si jmenoval všechny. Ne, ale jako překvapení to určitě bylo, ale ne největší za letošní sezonu. To teďka první, co mě napadlo, největší překvapení byly United. Ty byly tak v kundě, že to nikde nečekal, jako. Takže to je suverénně největší překvapení, jakoby, jednoznačně. Okay, sorry, okay, pozitivné překvapení teda? Pozitivní překvapení je pro mě West Ham. Jsi taky retard, dobré. No, ne, kámo, ale fakt, jakože obhájili vlastně tu sezonu z minula. Jakoby pro mě je, ale to zase myslím vážně, že pro mě je mnohem větší šok to, že West Ham dokázal obhájit tu sezonu, protože já jsem to o nich fakt nečekal, že dokážou zase skončit takhle vysoko. A Real, zase říkám, bylo to překvapení, ale ne úplně brutální šok. Uh-huh. Ja som napríklad od West Hamu čakal, pretože ja som čakal, že budú ešte trošku vyššie. Jako si čakal, že budú pred United? No však to nie je takto ťažké. No to není. Však ale aj mohli, keby nepokazili posledný zápas. Áno. Ja no, United taky mohli vyhrať, kdyby vyhráli víc zápasu jak City, že jo? Ale zase na druhej strane United boli v tejto sezóne dlhší čas na prvom mieste ako Liverpool, takže. No je to tak, v nejhorší sezóně v historii klubu versus nejlepší sezóna v historii klubu, myslím nejlepší sezóna v historii klubu Liverpoolu, nejhorší sezóna v historii United, tak ani jeden z klubů nevyhrál trofej, která někoho zajímá a na čele Premier League byli United víc. Takže mali jsme lepší sezónu jako Liverpool. To si povedal. Tak byli jsme, no jako tak, hele ty, takový ty Mickey Mouse poháry jako dobrý, tak jako, když nemáš nic, tak se to jakoby počítá, ok, no. Mm-hmm. Ale jakože, chápeš. To je presně, jako keď vyhráš jednoho klasíko v sezóně. No, takzvaně porazili Barsu 2-1 Liverpool. Mají dvakrát, Barsa zase zničila Real, že má jednu trofej, no. Mm-hmm. Tak ale zase Barcelona tam má další úspěchy, Mbappé neprišiel, Haaland neprišiel, im nepríde nikto, lebo mají prestupy zakázané, nie som počul. Ne, nemaj. Tam berou Lewandowského. No, tyba, oni vyrovnají, jestli koupí Lewandowského, tak vyrovnají Real s trofejem letos. Můžu si otvoriť klub dôchodcov. Aubameyang Lewandowský. Telovýchovná jednota Barcelona. Dřív dělali reklamy na jak se to jmenuje, na ty aerolinky, ne? Jak tam byl Neymar, Piqué a tak. Teďka budou dělat reklamy na jednotu. Na kolagen, na kamzíka. Ale cením trofej, neprišel Mbappé, to je pro mě velmi dobrá trofej. Yes. To je viac ako El Clásico. Potom trofej 4-0. Nájdeme tam niečo, určitě ještě. Ach, ty fanúšky a Barcelony. Pozdravujeme Saka, ktorý chcel vyhrať titul pred sezónou. Yes, ja som koukal vlastne na finále Ligy mistrů se Sakem. Kokos, měli jste ho vidět, když jsem tam křičel a běhal po byti a zbudil sousedy, kteří nebyli doma, ty vole. Sako ako oslavoval tam... No, Sako neoslavoval, ale byl si docela jistý, že vyhraje právě Liverpool, takže jsem mu to dal docela sežrat. Cením tě, jsem velmi rád. Yes. Každopádne počujeme sa už nejako trošku ďalej od tej sezóny, samozrejme aj tak pri nej akože šťastie ostaneme, ale už ideme na konkrétnych pánov. Začnem teda Ancelottim, to akú prácu odviedol, je asi obdivuhodné potom čo sa v Reále udialo. Vlado, prekvapil ťa Ancelotti a ako hodnotíš jeho prácu? Tak po konci sezóny. Nie, Maťo. Nie, ja poznám z našich podcastov. Ja viem, akože, aký na ňu názor, ale ma to zaujíma, pretože keď manažer vyhrá ligu a ligu majstrov, tak či sa ten názor nezmenil? Tak typek zo srede ho zdisuje, že nerotuje zostavu. Ale je to Benzema. Však toto. Ale tak, ako na konci sezóny... Ja som spokojný. Ja som bol spokojný, dá sa povedať, aj do polky sezóny. Hrali sme dobre, vyhrávali sme, boli občas nejaké zaváhania, prehrali sme aj skupinovej fáze, zápasy, ktoré sme nečakali. Bola to sezóna, kedy sa samozrejme nič teda neočakávalo, alebo sa išlo s takými len malými očakávaniami, alebo dúfajúc, že niečo môžeme vyhrať.
Z pohľadu celej sezóny, áno. Ukázal, že pre niečo vyhral 4-krát Ligu majstrov. Ukázal, že sa vrátil do Realu Madrid po 8 rokoch a zase vyhral Ligu majstrov, vyhral konečne teda aj Ligu. Je to tréner, ktorý vyhral všetkých 5 líg. Pre niečo sa to stalo. Je to pán tréner, tomu nemôže nikto zobrať. Všade viac menej, kde trénoval, vždy mal nejaký úspech. Veľmi sympatický mi bol Everton, ktorý keď trénoval, tak som sledoval. Len teda ako fanúšik, ktorý nepozerá len na úspechy a neberiem to len tak, že a vyhrali sme a týmto hasne, ale snažím sa pozerať tie zápasy alebo teda sledovať aj do hĺbky. Zaujíma ma ten futbal, zaujíma ma taktická pripravenosť, dianie v tom zápase a tak ďalej, tak v tomto som u Ancelottiho sklamaný. Možno tým, ako nakopol tú sezónu, tak tým hráčom, tomu zdravému jadru a teda hlavne tej nerotácii a tej našej starúčkej zálohe veril, že sme vyhrávali zápasy, že ten tým je dobrý, že ešte stále sa môže o tú zálohu oprieť, ale minimálne 10 až 15 zápasov sa mu dá vytknúť, kedy sme buď suverénne vyhrávali, alebo sme ten zápas mali v rukách a mohli prísť striedania, mohol dať priestor hráčom, ktorí si ten priestor zaslúžia, ktorí sa môžu ďalej rozvíjať. Nakoniec sa to ukázalo ku koncu sezóny, že každé jedno jeho striedanie bolo magické, alebo bolo teda dôležité a bolo častokrát rozhodujúce, ako v zápase s Parížom, ako v zápase v Chelsea a takisto aj s City. Takže pre mňa najväčšie prekvapenie tej sezóny pod Ancelottim je, ako zapadol Kamavinga, pretože v tej polovičke sezónu som tomu moc nádej nedával, bal som sa, že sme možno zabili ďalší talent, ktorý k nám prišiel na to, aby hral. Nakoniec sa ukázalo, že Kamavinga veľmi dobre zapadol, že v tých ťažkých a dôležitých zápasoch bol on ten, ktorý naštartoval tie obraty, ktorý bol pri tých dôležitých a veľkých víťazstvách. Takže sezónu ako trénera hodnotím pozitívne. Ja som bol veľmi rád, že prišiel, že sa Ancelotti vrátil, poznal tých hráčov. Prišiel po 8 rokoch a stále tam ten základ tých 6 až 8, možno 10 hráčov, ktorých poznal z tej sezóny 2013-14 boli. Takže vedel možno, do čoho ide, čo môže od toho týmu očakávať a tomu podľa mňa aj nejakým spôsobom nahral do kariet. Plus teda podarené letné prestupy zadarmo Alaba a teda Kamavinga. Uvidíme, ako sa postaví k budúcemu roku. Má ešte zmluvu na rok. Moje osobné očakávanie je, že tú zmluvu predloženú mať nebude. Uvidíme, čo sa stane v nasledujúcej sezóne. Možno opäť vyhráme Ligu majstrov, Ligu. Veď stať sa môže všetko. Uvidíme, ako sa tá sezóna bude vyvíjať. Ale pokým by nenastal nejaký veľký úspech, tak ako fanúšik Realu Madrid verím, že príde nejaký tréner, ktorý bude mať gule na to odstaviť teda našu dôchodcovskú zálohu a postupne nejakým spôsobom zapracovať mladých talentovaných hráčov. Pretože tak, jak to aj Maťo povedal, on veril Militaovi aj pri konkurencii Ramosa a Varaneho. A veril mu pre niečo. Veril som mu aj ja, pretože keď príde hráč do Realu Madrid, tak nepríde podľa mňa hráč druhej kategórie alebo niekto, kto by na to nemal. Keď kúpiš mladý talent, tak ho kúpiš, ten scouting v Reale Madrid je podľa mňa v tej najvyššej úrovni, tak ho kúpiš preto, pretože ten hráč niečo v sebe má a jednoducho on potrebuje dostať priestor a potrebuje hrávať. Takže verím, že my tú lavičku alebo tých hráčov, ktorí sú aktuálne v Reale Madrid, ak by sme ešte rozrástli o tie talenty, ktoré Real Madrid má na hosťovaniach, tak verím, že do budúcna môžeme vybudovať tým s prípadnými nejakými vydarenými prestupmi, ako začať riešiť nejakého dobrého hrotového útočníka, uvidíme, ako sa Rodrigo ukáže na pravom krídle a myslím si, že to môže byť tým, ktorý opäť môže ďalšie roky povyhrávať veľké tituly. Ale myslím si, že pod Ancelottim bohužiaľ tohoto sa nemusíme dočkať. Luky, jasné. Môj pohľad na Ancelottiho je pozitívny po tej sezóne. Nečakal som od neho, že dokáže toto vyšťaviť z Realu Madrid, že ho dokáže nejakým spôsobom pripraviť a vyhrať tieto tituly. Ale z dlhodobého hľadiska
Nemyslím si, že je to tréner, ktorý tu môže byť napríklad tak, ako je Guardiola alebo Klopp niekoľko rokov. Luky, čo ty a Ancelotti, to je prvá otázka. A druhá, mám tu takú otázku, že či dokáže pre teba Ancelotti vybudovať nový Real Madrid, keďže odchádzajú ďalší hráči, k čomu sa dostaneme za chvíľu, ako je Isco, OK, ten už veľa nehráva, ale predsa bol pri tých všetkých úspechoch. Odchádza Bale, odchádza Marcelo, odišiel Ramos, odišiel Varán. Či to pre teba Ancelotti dokáže? Tak odešiel Ramos, odešiel Varán, vyhrá Ligu mistrů, na mne v pohode. Nikdo nevyhrál Ligu mistrů víckrát než Ancelotti, čtyřikrát jí vyhrál už, což je docela podle mě podstatný. Já mám Ancelottiho hrozně rád, mně se hrozně líbilo, já nevím, jestli to fakt řekl, nebo jestli to bylo jenom nějaká přímá řeč, která byla vymyšlená na netu, ale že v Evertonu, to jsme vlastně od tebe to vím, že v Evertonu říkal něco v tom stylu, že no, v Evertonu se mnou moc spokojený nebyli, tak doufám, že teďka už jsou, což říkal právě po vítězství v Lize mistrů, zatímco Everton hrál o sestup. Ale mají tam Lamparda, to je druhý Xavi. No, co se týče jako Ancelottiho, hele, za mě to fakt boss, za mě je frajer. Já bych se dost divil, kdyby mu nebyla prodlužná smlouva teda. Právě z toho pohledu, že teďka vyhrál Ligu mistrů a kdyby měl za rok končit, ty vole. Jako je to Real Madrid, jo? To jako by pojďme tam si úplně, Perez ho je schopný v novembri vyhodit. No právě, no jakože právě, je to Real Madrid, že v Real Madrid a v Chelsea se může stát cokoliv s trenérama, takže tam nikdy nevíš. Ale za mě osobně by si 100% zasloužil prodloužení smlouvy, protože vyhrát s tímhle kádrem Ligu mistrů je naprostý majstrštyk. To je jakože něco. No je to fakt masakr, takže určitě jenom pozitiva na Ancelottiho. A počkej, skočím do toho a ten tvoj názor na to, že Vlado je voči němu kritický, čo týka toho herného prejavu a tak, čo na to vravíš? Lebo ten herný prejav my sme tiež kritizovali celú sezónu, že jednoducho nás ten Real až tak veľmi nebaví. A ja som vždycky vravel, že no, že ani mňa to veľmi nebaví, ale proste ten Benzema je proste. Kvôli nemu som to pozeral, čo budeme si klamať. Jo, hele, ja s tým souhlasím, ale musíš nejakým spôsobom zhodnotiť kvalitu toho kádru, kterou máš, a účel svědčí prostředky. A Ancelotti podle mě hrál to, na co Real v současnosti měl. Takže a nezapomínal bych na to, že to byl Ancelotti, který nastartoval tuhle éru těch Lig mistrů. Byl to on, kdo to začal, pak to mezi tím třikrát vyhrál Zidane a teďka v úvozovkách to zase uzavřel on, jo. Takže byl prostě jasně, celý to úplně to vybudoval Mourinho, kde Real se brutálně dlouho nemohl dostat přes osmifinále, pak přišel Mourinho, udělal třikrát v řadě semifinále, ale po stylu Kloppa, ale Ancelotti tomu dal tu tečku, že získal i tu trofej a Zidane už pak jakoby otázka, slízl smetánku, neslízl, to je jedno, ve finále vyhrál třikrát, nikdo předtím to třikrát v řadě neudělal, takže Zidane jaký frajer, jak hovado. Ale já Ancelotti mu věřím klidně i na tu přestavbu, za mě si myslím, že je to v reále postupně, jednoduché? Že jak to myslíš? No jednoducho príde Papa Perez, nakúpi ti tam hráčov a proste ideš bomby. To je přesně to, co jsem chtěl říct. Ono, jakoby takhle, on teďka, kdyby v létě přišel Mbappé, absolutně nemám vůbec žádný pochybnosti o Ancelottim, ale že vůbec, protože ten tým by se posunul brutálně vejš. A Mbappé teda nepřijde, stejně jako Ronaldo nahradil Courtois, jsem tak Mbappého chtěl nahradit Tchouaménim. Tchouaménim, Tchouaménim. Tchouaménim, ze kterého já jsem udělal Tchouaméniho. Výslovnost je moje velká specialita dlouhodobě. Máš prehled. Každopádně doufám, že Tchouaméni bude úspěšný. Ne, hele, já si myslím, že Real hlavně potřebuje přivést někoho do ofenzívy a pokud přivedou někoho na křídlo, ne útočníka, takže ne žádný leva a podobný srandy, ale že křídlo, tak no, leva je velká sranda, no. No tak na co bys kupoval kurva levo, když tam máš Benzemu? Já vím, ale to vtipne. To je jako kdyby teďka chtěl kopy Noéra. Príkaj mi to vtipne, když povieš, že Lewandowski a nějaký srandy, vieš, no to je jedno. Tak ty vole, jako každý, kdo kurva přemýšlí, tak pochopí, jak to myslím, ty vole. No ale no, ta skupina lidí, čo to pozera, premýšla už.
Určitě jo. Ale no, fanoušci Liverpoolu mít trochu zatavený, protože jsou naštvaný po těch všech náražkách, které tady na ně padají nenápadně, ale podle mě to zvládnou i oni. No, teďka nevím vůbec, co jsem... Jo, takhle. Podle mě bude klíčový, jak Real bude fungovat na přestupáku. Chouamendi, ale tu Chouamendi si nemyslím, že... Je to Chouamendi, že... ale Chouamendi je těž dobrý. Ono se to raz podarí. Yes, jednou to vyjde. Ancelotti tomu jaký nevěřili, pak hrál Ligu mistrů. Dobré. No, každopádně... Ty začal rozkladnou si... značku z cesty, pozorám. No, takhle. Hele, bude klíčový, aby mu přivedli někoho do ofenzívy. Křídlo. A v momentě, kdy se tohle, tak já mu docela věřím. Já věřím, že i postupně bude hrát míň Kroos. Modrič podle mě nepotřebuje hrát míň, to je král. Ale Kroos, že bude hrát postupně míň, že ho nahradí Kamavinga. A... Casemiro? Ale bude za mě... tak nevím. Hele, podle mě posadí jakoby jednoho, neposadí víc jak jednoho z té trojice. Že to bude nějakým způsobem postupný, že potom je třeba Kroos bude hrát tuhle sezonu míň, tu další už bude hrát míň Modrič a pak třeba Casemiro, že nějak postupně to bude. Ale já Ancelottimu věřím, aby já jsem se do toho zamotal ve 18 vtípků, ty vole, a řekl jsem úplný hovno. Takže ve zkratce, ale Ancelottimu věřím, pokud ho Real podrží a udělá dobrý přestupy. Dobrý přestupy za mě znamená rozdílový hráč na křídlo, ideálně Salah, případně Mané. Ještě ani ty vtipy nebyly směšné. A to jo zase, to jo, to se musím jakože pochválit. Tam padly, jakoby Klopp v semifinále, to je jakože, to byl velký joke. Já ti do toho skočím, ono je teda otázné, že či vieme zohnať také rozdielové krídlo, nevrajím, že ako Mbappé, lebo takých veľa nie je a vyzerá to tak, že Mane ide do Bayernu, ak teda ide het. A Salah asi ostane v tom Liverpoole. Začal stále, inak dneska písal Fabricio, že Bayern má záujem, ale že je to akože open race stále. Takže sa do toho Real môže vložiť. Ale myslím si, každopádne, že dajme tomu, že Mane, hej, pôjde do toho Bayernu, alebo vlastne Liverpoole, to je jedno. A ak si odmyslíme Maneho a Salaha, či vieme nájsť také rozdielové krídlo, ako by bol Mbappé, vieš, lebo zase na druhej strane máme tam Rodriga, ktorý podľa mňa tiež potrebuje šancu a môže sa chytiť podobne ako Vinicius na tej pravej, Vinicius nadávaj Rodrigo na pravej. Čiže môže, ale potom... nemusí, to je veľký risk. Jasne, veď o tom hovorím, že vyjadrite sa aj vy, že či vlastne nám treba krídlo, ak nevieme zohnať až takého kvalitného hráča ako je Mbappé, Salah, Mané, alebo teraz mi nenapadá, kto na takej úrovni by mohol reálne prísť do Reálu. Či potom možno nebude pre mňa, ako ja, za mňa by to možno aj bolo lepšie, proste dať šancu tomu Rodrigovi. Mm-hmm. Za mňa ale tam viac. Potřebuješ práve tri hráče na to křídlo a ty máš tam Viniciusa Rodriga, jeden z nich nemôže hrát asi v prdeli a hraje ti tam Valverde. A potom to vypadá tak, že vyhráme titul a Ligu majstrov, vieš. Ale ja sa nad tým zavýšľam, že na čo tam možno ťahať ďalšieho hráča na úrovni Rodriga, alebo možno ešte horšieho. Neviem, že horšieho, ale že možno mu ten Real tak nesadne a no. Ten hráč nebude až taký užitočný ako ten Rodrigo. A ja zase neviem, že teraz Hazard bude v takej forme, ako bol v Chelsea, ale myslím si, že ak mu to sadne, ako aj on sám verí, že mu to sadne, tá nová sezóna, že už nebude zranený, tak podľa mňa môže byť ešte dobrý prínos. Za mňa Hazard úplne pase. Ja by som sa na ňu vôbec nespoliehal. Osobne ja teda. Neviem, že sa ideme na ňu spoliehať, ale podľa mňa ešte môže byť hráč, ktorého Real dokáže využiť. Akože nejdeme tu robiť teórie, že bude v takej istej forme ako v Chelsea v najlepších rokoch, ale stále môže byť na úrovni, ktorá Realu bude stačiť ako možno nejaký hráč na striedanie alebo nejaký hráč do základu do menej dôležitých zápasov a preto sa zamýšľam nad tým, či nám reálne treba hráča, ako spomínal sa Gnabry, spomínal sa Diaby, čo sú kvalitní hráči, ale či nám ho nutne treba v lete, či tie peniaze nemôžeme využiť niekde inde, kde nás možno viac tlačí topánka, ako napríklad na toho Chouameniho, lebo za ňo tiež nechcú málo v Monaku. Ja som dneska čítal o 80 miliónov.
80 a 100 a nebudeme si klamať, Real je bohatý klub, ale Real nie je City, Real nie je Paríž, Real nie je Newcastle, nebudeme teraz za hráčov vyjazovať 200 miliónov, alebo koľko si oni vymysleli s tým sprostým prestupom Neymara, potom, a aby sme im proste konkurovali. Nemyslím si, že toto je cesta pre Real Madrid. A Real to aj ukázal, že vie kúpiť Viniciusa za, koľko to bola, do 30-40 miliónov z tej Brazílie. 40, no. On tuším mal 40, dáčo 40. A kde sa vypracoval za 2-3 roky, že radšej poďme touto cestou, ako teraz zbytočne platiť zdravého hráča, ktorého možno aj tak na tom krídle nevyužijeme, ako aby sa nestalo to, čo s Hazardom. Hazard bol v tom čase najlepšia možnosť za dobrú cenu, pomere cena výkon, čo aspoň teda sme to tak očakávali, nevyšlo to, ale tie čiastky narastajú čím ďalej tým viac, veď videli sme aj tie šialené peniaze za Mbappého len na bonusoch, len na plate, takže takto sa nad tým zamýšľam, že či radšej nedáme šancu Rodrigovi, radšej nedáme ešte jednu šancu Asensiovi, nedáme šancu Hazardovi, tých hráčov je tam dosť, máme tam ešte hráčov z akadémie a videli sme, že s týmto tímom sa dá vyhrať Liga majstrov. Neviem, že o rok ju musíme vyhrať znova, ale o rok môžeme vyhrať titul a dojsť z Liga majstrov do semifinála, myslím, že to tiež bude úspech. Takže takto sa ja na to pozerám, že aby sme zbytočne nešli do toho, že zase vyhodíme neviem aké peniaze za hráča, ktorého reálne nevyužijeme. Ja jenom k tomu ešte dodám, ja si úplne v klidu myslím, že Real to klidne příští rok môže vyhrát znova, ale úplne stejne tak môže vypadnout v osmifinále s Benficou. A myslím si, že potom by ta brutální vina šla za Ancelotem. Že by to bylo, o Ancelotem to nedokázal, za mě by to nebylo kvůli Ancelotemu, ale kvůli tomu, že ho klub nepodpořil na tom přestupovém trhu. A Ancelotem není typ trenéra, který si bude stěžovat, ale za mě, kde nejvíc Real tlačí bota, není střed zálohy. Kamavinga, Valverde jsou famózní, Kroos tam je taky, ale toho tolik nepočítám, ale je tam Casemiro a Modrič. Máš čtyři hráči, kteří můžou hrát okamžitě v základu a můžeš je točit. Ale tam to už jde potom na triko toho Ancelotti, či jich bude dávat hrávat. Víš, jako. No jasně, ale víš tím, že koupíš dalšího středního záložníka. Tomu se dostaneme. Podle mě to není jakože nic potřebného, za mě vůbec, za mě je to úplně zbytečný. Zatímco na tom křídle to fakt hoří, tam nikdo není. Je tam Rodrigo, který ještě nikdy neukázal formu, že by měl fakt celou sezónu výbornou. Letos měl dobrou druhou polovinu sezóny a byl klíčový v těch zápasech, kdy chodil z lavičky. Ale představa, že on je v základu a ty potřebuješ střídat a potřebuješ tam dát někoho v 60. minutě, tak koho tam dáš? Dáš tam Asensia, nebo dáš tam Valverdeho, když potřebuješ útočit? Valverdeho tam dáš, když chceš hrát tímhle stylem fotbalu. Bráníš a spolíháš na protiútoky. OK, ale podle mě asi nemyslím, že tímhle fotbalem se Real bude chtít dlouhodobě prezentovat. Teďka momentálně to bylo potřeba, protože prostě neměli kvality na to hrát, ať už s Liverpoolem nebo se City otevřenou partii. Ale podle mě zvlášť Perez a i fanoušci Reálu budou chtít, aby nejenom aby vyhrávali tituly, ale aby se hrál i hezký fotbal. Já si pamatuju, že Fabio Capello byl vyhozený po tom, co vyhrál titul s Reálem Madrid, ale hrál defenzivní fotbal. Je to už teda hodně dlouho, jo? Ale a v Reálu se na tohle podle mě hraje, takže nejvíc Real tlačí bota určitě na pravém křídle. A to i když se zmínil Hazard, tak Hazard na pravém křídle nikdy nehrál. Takže no. To je taky, že to je prostě hráč na levý křídlo, že no ale prostě není to bude co nahradit Viniciuse, to je prostě squad player, který ho tam ale nechceš dát v tom důležitém zápase. No, trochu vidím, ako bude tá sezóna, možno aká bude pripravať a zadá, ale ja by som ešte len doplnil, tak Rodrigo má stále 21-22 rokov, tu sa podľa mňa nemôžeme baviť o tom, že nemal jednu celú sezónu dobrú, veď ten chlapec na 21-22 rokov a presne toto isté sa zdialo s Viniciusom, keď prišiel do Reálu, to bolo akurát čase, keď odišiel Ronaldo a teraz všetci čakali, tí fanúšikovia, že chlapec príde, lebo stal 40 miliónov, lebo má pred sebou budúcnosť, tak nahradí Ronaldo a bude dávať 20-40 gólov za sezónu. Ja som sa zastával v každom jednom podcaste, v každej jednej debate, že nemôžeš čakať od toho chlapca 18-ročného, aby dal 20 gólov za sezónu, alebo že by hral tak, ako hral v tejto sezóne. On potreboval čas a Rodrigo tiež potrebuje čas. Čiže podľa mňa, ja si reálne myslím, že Rodrigo bude mať budúcu sezónu aspoň z časti dobrú, tak, ako mal Vinicius túto, a že Rodrigo sa reálne môže zabývať na tej pravej strane a takto o rok budeme riešiť, že máme Rodriga, máme Benzemu, ktorý
uvidíme, ako budú na tú sezónu, ale respektíve krídla Rodrigo a Vinicius, že budeme máme budúcnosť za 10 rokov vysporiadanú na krídla. Jasne, ale ty nemôžeš hrať s dvoma hráčima na krídle. To nikto nehraje takhle. A tých hráčov tam máš dosť? Nemáš. Zober si Rodrigo, Vinicius, máš tam Hazarda, máš tam Asensia hráčov představ si, z že máš juniorky, z Bčka. Chápu, ale jeden z dvojce Vinicius Rodrigo se zraní. A když se takhle zraní hráč v Liverpoolu, je tam Jota, je tam Diaz. No, Jota třeba, Diaz ještě, no. V City taky, máš prostě někdo se zraní, máš tam minimálně dvě náhrady na lavičce. V Realu, když se zraní křídlo, není tam nikdo. Hraje tam Asensio, který je 6 let talent a za chvíli mu bude 30. Je tam Hazard, který před dvouma rokama ukončil kariéru. A pak jsou tam nějaký kluky, který ani neznáme. No. Ještě neodpisoval, ale akože chápem ten point, že jasně musíš mít nějakou šírku toho kádra, ale zober si, že no, tejto sezóne, proste ako budem sa opakovať, zober si túto sezónu, aby sme nevyhrali Ligu a Ligu majstrov, takže niečo na tom asi bolo. Zober si, že sme mali toľko isto hráčov, ako by tam ostalo tým, že by nikto neprišiel. Plus v tejto sezóne tu bol ešte Bale, ktorý bol aj tak úplne zbytočný, lebo však nikdy nehral. Čiže my sme mali reálne rovnaký počet hráčov s tým, že Hazard bol ešte zranený celú sezónu, dajme tomu, alebo polku sezóny. Uh-huh. A ak by sme si zobrali situáciu, že Hazard by sa dal dokopy a mohol by tam naskočiť na nejaké minúty, tak máme reálne o jedného krídelníka viac a pritom ešte Bale odišiel. To jo, ale máš o jednoho krídelníka víc, ktorýho nechceš nechať hrať. A to je ten problém. To a ty ho nechceš nechať hrať. Ja by som ho nechal hrať. No. Já spíš beru to, jasně, může se stát zázrak, že on bude hrát brutálně a najednou nikdy na pravém křídle nehrál, 3 roky je zraněný a najednou bude výborný. Jasně, stát se to může, stejně tak může Jovič začít střílet góly. Ale není to ničím podložený, jakoby vůbec ničím. Jasně, já těž vycházím z toho, že já prostě by som mu ještě dal tu šancu minimálně v této sezóně a já jsem to aj na začiatku tejto našej debaty som povedal, že ja netvrdím, že Hazard teraz bude prime Hazard z Chelsea, ale stále to môže byť hráč, ktorý zahrá solidne na ten Real, nebude to žiadna extra hviezda už, ale zahrá si svoje. Vlado, ja to samozrejme ako môže. To pozície, ja neříkam, že nemôže, ale teraz bude hrať ako Vinicius, hej, to vôbec, toto nehovorím. Ale ja som sa zamýšľal nad tým, či teda ideme natlačiť 100 miliónov, lebo však povedzme si úprimne, pri týchto sumách to nebude menej ako 60 miliónov, 70 miliónov, možno 100 nie, ale určite keď chceš kúpiť kvalitného krídelníka, tak pôjdeš do takýchto sum, plus sa ti tam započítajú platy a bonusy a sumariny. No a počkej, a ty bys radšej teda ty peníze natlačil do Choumenyho, který máš tam prostě 6 hráčů na ten post a koupil bys tam 7. No máš tam reálně 5 hráčů v středě zálohy. Ale výborných jakoby. 5 výborných hráčů. No bavme se o tom, hej, OK. Tak ak se budeme bavit o tom, že Kroos a Casemiro jsou stále hráči, kterým veríme na 100%, tak ano. Tak v tom případě máš pravdu. Ale myslím si, že aj ten Tchouaméni je teraz v takej pozícii, že ak ho nezískame teraz, tak ho už asi nezískame v nejakej jeho top rokoch. Podľa mňa, ak prestúpi do Liverpoolu alebo Parížu, tak asi tam bude trošku dlhšie. A ja si myslím, že ten Tchouaméni je hráč, ktorý by do Reálu zapadol a reálne po tejto sezóne sa môže stať, že odíde Kroos, po tejto sezóne sa môže stať, že odíde Casemiro, asi nie, ale myslím si, že Kroos tu dlhšie ako 2 roky nebude a postupom času ja tiež dúfam, že tá záloha sa bude obmieniať, ako vravel aj Vlado, a my potom máme zase zálohu vysporiadanú na 5-7 rokov. Reálne, no to jo, ale měl by si, jakoby to, co jsi nechtěl udělat s Rodrigem, tak máš trojnásobně uprostřed hřiště. Nechcel by som, vieš prečo, ja ti to jednoducho vysvetlím, lebo nevidím hráča momentálne, ktorý by prišiel do Reálu na krídlo, bol by na úrovni Salaha, Maného a Mbappého, o ktorých pochybujem, že niekto z nich príde do Reálu. Čiže nevidím hráča, ktorý by tam reálne bol nejaká konkurencia, ktorý by bol o level vyšší ako tí hráči, ktorí tam sú. A príde mi zbytočne vyhazovať tie peniaze za hráča, ktorý by bol na úrovni Rodriga, nedaj Bože ešte na úrovni Asensia, ale na druhej strane si myslím, že keď tie peniaze dáme do Tchouaméniho, tak Tchouaméni,
aj keď nie možno v tejto sezóne, tak ďalšiu sezónu alebo tú ďalšiu, tak môže patriť medzi najlepších na svojom poste. Preto vrajem, že poďme radšej do toho Tchouaméniho. A ak nemáme šancu získať Salaha, ak máme získať šancu Salaha, tak dobre, skúsme to. To ja nevrajem, ale nevidím tam krídelníka, ktorého príchod je reálny a bol by o level vyšší ako Rodrigo. Jo, to jako souhlasím. Určitě je za mě jako zbytečný kupovat prostě hráče ve stylu Gnabryho, který tomu týmu nic extra úplně nepřinese. Jasně, může dát gol ve finále Ligy mistrů, jako to udělal Coman, a pak dostane životní smlouvu, ale reálně já třeba takhle, jasně, Salah, Mané by byly priority. Pokud by ani jeden z nich nevyšel, což Salah na 99% nevyjde, protože zůstane ještě v Liverpoolu, tak by moje priorita byla najít nějakého talenta, který je na pravou stranu, a přivést jeho, aby tam Rodrigo měl konkurenci a točil se on s Rodrigem, ale aby si měl tam možnost toho hráče jakoby vyměnit a mít tam i někoho jiného. A ideálně chápu tu myšlenku toho mít tam někoho mladého, kdo tam může hrát několik let. Že to s tím já se jakoby stotožňuji. Určitě je za mě lepší právě přivést někoho takhle mladšího, než prostě nějakého hráče, který není úplně že rozdílový. Ale fakt byste například, nekupili Gnabryho, kterému končí kontrakt a bude stát možno nějakých směšných 30 milionů a dokáže zahrát i na hrotě? No dobře, tak za 30 megasy, jo. Ale... No tak ale jemu končí kontrakt ďalší rok pre Boha. Gnabry, pravé krídlo, stavané, jedno z najlepších pravých krídiel na svete, pretože tých pravých krídel nie je nejako extra veľa, končí mu kontrakt, plat nebude mať nejaký extra veľký, zahrá aj na hrote. Akože, neviem, za mňa pohrdnúť Gnabrym, neviem, akože veľký luxus potom ten Real Madrid je, keď už pohrdnú aj Gnabrym, ktorý dokáže zahrať či už na ľavom, na pravom, na hrote. To je taký len môj názor, hej, budeme sa o tom ešte baviť, ale chcem dať priestor teraz Vladovi, ktorý bol dlhšie ticho. Vlado, ty si rozprával teda, že ty si už myslíš, že ten Benzema že nezopakuje takúto sezónu, ako má teraz. Vieme, Mbappé nevyšiel, Salah asi nevyjde tiež. Mane, môžeme sa ešte o ňom baviť, možno sa do toho reálne nejako vloží. Ale ako to ty vidíš v tej ofenzíve, že ísť do toho pravého krídelníka, alebo radšej do toho Tchouaméniho teda, a tam dať peniaze, alebo priviesť hroťáka, že ako to celé ty vidíš? Ty si mi trošku vyťahol trón z rukáva a povedal si veľmi, veľmi dôležitú vec, ktorá tu nebola spomenutá, a to, že pohrdnúť Gnabrym, respektíve pohrdnúť typickým pravým krídlom. Presne tak. Pretože my sa tu teraz bavíme o hráčoch, ktorí absolútne nepoznajú pravú stranu, výnimkou Salaha a Gnabryho. Toto je problém v Realu Madrid, ktorý ja vnímam už roky, že po odchode Ronalda prišiel Vinicius, prišiel Rodrigo, prišiel Hazard, bol tu Asensio, a sú to hráči, ktorí typicky hrávali ľavé krídlo. V našich podcastoch som spomínal, ako ťažko sa Bale vyrovnával s pozíciou pravého krídla, keď bol viac menej od juniorky vychovávaný na ľavej strane obrany. Vo futbale ja vnímam veľmi dôležitý aspekt, a to je zmena tej pozícii. Hazard sa nechytil v Reále Madrid z môjho pohľadu kvôli tomu, pretože nehral typickú svoju pozíciu. Ak 27 rokov alebo 28 rokov, nerátam dobre, tak 15 rokov hrávaš na ľavom krídle, si zvyknutý na tú pozíciu, vieš, kam si máš loptu hodiť, kam sa máš pozerať, ako máš naznačiť útok a tak ďalej. Sekáš si to na pravú nohu, čo je ďalší dôležitý aspekt, že všetko sú to pravonohí hráči, výnimkou Asensia. Zrazu ťa niekto chce prerobiť na pravé krídlo, neviem, možno budete mi vedieť povedať možno troch, štyroch hráčov, ktorí by sa dokázali adaptovať na tú stranu odlišnú, na ktorej hrávali celú kariéru. A toto je podľa mňa základný kameň neúspechu hráčov, ako je Hazard, ako je Asensio a ako je aj Rodrigo. To, že Rodrigo nastúpi do zápasu aj rozdielový hráč, je niečo iné, ako keby mal začať hrať od základu. Neviem, kedy hral naposledy 3 alebo 4 zápasy s veľmi dobrými výkonmi za sebou v základnej zostave. Bohužiaľ, aj Rodrigo je ľavé krídlo. Uňho si skôr dávam šancu a nádej, že by mohol sa adaptovať na tú pravú stranu, ako to povedal Maťo, pretože je stále mladý. On to môže dokázať.
U mňa je Asensio aj s Hazardom stratený prípad a sú to hráči, ktorí by mali opustiť Real Madrid a ktorých by mal sám Real Madrid predať. U Rodriga vidím ešte možno šancu tu. Ja už som to v našom podcaste spomínal. Ja si viem Rodriga predstaviť aj ako stredného útočníka. Pretože my kupovať hrot je veľmi veľký rozdiel medzi hrotovým útočníkom a stredným útočníkom. Je veľmi veľký rozdiel medzi Lewandowským a Benzemom. Nie v počte gólov, ale v systéme hrania, v taktike a v tom, čo na ihrisku predvádzajú. Lewandowského ste v živote na ľavej strane alebo pravej strane postranej čiary nevideli. Je to typický hrotový útočník, 16-kový hráč, ktorý, neviem, on dal tuším len 4 alebo 6 gólov mimo 16-ky. Benzema ich dal podstatne viacej, je viacej tvorivý, viacej otvára obranu, dáva priestor krídlam. Takže toto je možno ešte cesta pre Rodriga, ktorú by sa on možno dokázal naučiť. Takže to je len na margo toho, že bola tu spomínaná, teda, že koho by sme mohli kúpiť alebo kto by mohol prejsť. Druhý dôležitý aspekt, ktorý ja vnímam, je rotácia. Darmo my môžeme kúpiť talenty, môžeme sem siahnuť hociaké, ako to Luky hovoril, kúpme, ja neviem, talentovaných mladých hráčov. Kúpili sme tak Viniciusa, ale takisto on prvú sezónu alebo sezónu a pol to bol hráč, ktorého za jednak bol mladý, za druhák ľudia, podľa mňa, ktorí nerozumeli nejakým spôsobom futbalu, ho odpisovali, pretože on prišiel na miesto Ronalda a mal ho na hrade. Nie, Kubo to dobre povedal. Je to mladý hráč, my od neho nemôžeme očakávať zázraky, ale vidíme, že takým poetickým vyjadrením zbierame teraz ovocie z toho, že sme mu dali priestor, aj keď niekedy nezahral vôbec dobre, mal strašne veľa stratených driblingov, častokrát bol pred prázdnou bránkou a on na kilometr netrafil bránu, ale Real to riskol a teraz vidíme, že túto sezónu to bol rozdielový hráč. Čiže ono je ľahké nakúpiť hráčov, ale dajme tým hráčom priestor. A tu prejdem na tretí bod toho, že Tchouameni. Ja som za toho hráča. Pretože ten hráč v Monaku posledné dve sezóny bol rozdielový a tento rok sa zase ukázalo, že bol hlavným motorom Monaka a že preto je Monako tretie a je tam, kde je. Je to aj zásluhou nielen Tchouameniho, Benjedera a tak ďalej, ale je to výborný hráč, ale ten hráč nemôže prísť do Realu Madrid a seď na lavičke, lebo my tu máme Krosa s Casemirom a s Modričom. Toto pre mňa nie je prístup klubu, ako je Real Madrid správny, pretože ja som aj ja typ človeka, snažím sa vždy pozerať sa na ten futbal a preto sa tak vyjadrujem, že ja sa pozerám z perspektívy do budúcna. To bola ďalšia téma, kedy sa porovnávalo, prečo by som ja chcel Haalanda a nie Benzemu. No pretože v Haalandovi je oveľa väčší potenciál ako k Benzemovi. A toto by mal zohľadňovať aj Real Madrid. Pokým chceme kúpiť Tchouameniho, tak poďme doňho, ale rátajme s tým, že máme Tchouameniho, Kamavingu, Valverdeho, skvelého Modriča, ktorý teda k tej skupine dôchodcom nepatrí. A rozhodníme sa medzi Krosom a Casemirom, kto je možno rentabilnejší, kto je perspektívnejší do budúcna. Krosovi končí na budúci rok zmluva. Poďme do toho, predajme ho. Nehajme si Kamavingu s Casemirom ako dvoch defenzívny. Tchouameni, Modrič sú tvoriví a Valverde je typický box-to-box, ktorý dokáže robiť špinavú robotu, zabehne za hráča, dokáže za teba spraviť čiernu robotu a tak ďalej. Podľa mňa je toto ten správny pohľad na to, ako by sa mal klub ako Real Madrid na to pozerať. A verím, že sa také niečo aj stane. Ja sa doslova bojím toho, že po tejto sezóne zostanú všetci hráči a prípadne kúpime ešte aj Tchouameniho. Možno to trošku zatvorí dvere Kamavingovi, čo verím, že sa nestane, ale vieš, budeš to tam mať totálne narvané. Takže ak chceme ísť do Tchouameniho, treba z toho jadra tých hráčov upustiť a niekoho predať. Čo sa týka toho spomínaného, že koho kúpiť na pravé krídlo. S Maťom nesúhlasím, lebo povedal, že nevie si predstaviť, koho kúpiť. Z môjho pohľadu na pravé krídlo by sme mali kúpiť ľavonohého krídelníka. Z minulosti vieme, že alebo aj teraz pravé krídlo Salah perfektný. Pravé krídlo Robben bol perfektný. Ja vidím minimálne 4 potenciálnych hráčov, do ktorých zarátavam aj Gnabryho, ktorí by mohli posilniť Real Madrid.
môj asi taký najväčší vysnívaný pravý krídelník, ktorý by mohol prísť teraz do Realu Madrid, je Bernardo Silva z City. Teda nehral teraz, nehral krídelníka posledný rok. Na krídle úplne plnierák. Ale predtým hrával na tom krídle, je veľmi tvorivý, je Španiel a myslím si, že má čo ponúknuť Realu Madrid. To určite áno. Po Gnabrym a Bernardovi Silvovi by som kľudne rád privítal príchod Rafinhu z Lícu. Je to hráč, ktorého som sledoval, ktorý viem, že má v sebe veľký potenciál, je to Brazílčan, je dravý, je výborný a v neposlednom rade veľmi sa mi páči Jonathan David z Lille. Sú to hráči, ktorí hrávali na pravom krídle, poznajú tú pozíciu. Ešte je ďalší hráč, na ktorého som zabudol, a to je Richarlison. Ten takisto dokáže na pravej strane zahrať už len kvôli tomu, že má obidve nohy veľmi silné. Viem, že on sa mi zdá, že má aj tú štatistiku, takže nejako na poli s tými nohami vie strieľať góly s pravou nohou, s ľavou nohou, čiže nie je mu to cudzie. Ak sa bavíme, že o niekom, kto by mohol teraz reálne prísť a bol spomínaný Salah a Mané, určite by som si vybral Salaha. A už len z princípu, že je ľavonohý krídelník a že to je typické pravé krídlo. Mané by podľa mňa na pravom krídle v Reale Madrid totálne vyhorel. Pretože podľa mňa není tak efektívny v tom strednom útoku, ako bol efektívny na ľavom krídle, keď hrávali Mané, Firmino, Salah. Nechápu, v jakým světě může být Richarlison potenciálně dobrý a Mané nemá šanci. Neexistuje tenhle svět. Ono, já se... Existuje, veš. Já chápu, že neexistuje, kámo, Richarlison je totální průměrák. Totální průměrák, který těží jenom z toho, že je Brazilec. Kdyby nebyl Brazilec, tak ten borec nikoho nezajímá. Ten se neprosadil pořádně. Ani v Evertonu neudělal nic zajímavého. Měl jednu podařenou sezónu ve své kariéře. Nevím, kolik mu je teďka. A... ani teďka, když tam nebyl Calvert, který je mimochodem mnohem lepší, tak, který byl zraněný, tak Richarlison neukázal vůbec nic. Přehypovaný borec, který když odejde z Evertonu, tak nebo on už v tom Evertonu hraje píču, ale ať už kamkoliv přestoupí, tak on prostě bude špatný. A naopak Mané hrál výborně na pravý straně. Jediný důvod, proč Mané nehraje na pravý straně, je, že Salah tam je nejlepší na světě asi. Nebo jeden ze dvou třeba nejlepších na světě, tak to je jediný důvod, proč se Mané přesunul doleva, jinak Mané začínal svoji kariéru na pravý straně, jak nevím jestli v Southamptonu, ale v Liverpoolu určitě. A on na té pravý straně právě úplně brutální Mané. Tak to je jenom, a Richarlison je hrozně hypovaný, já vždycky vidím, když někdo hypuje Richarlisona, tak z toho kvetu, protože ten borec absolutně na to nemá a skončí v nějakém klubu jako United, který mají naprosto tragický scouting a vemou ho jenom kvůli tomu, že má jméno. A další ještě jenom k tomu jsem se chtěl vyjádřit k Bernardovi, který na křídle je úplně jalovej. On je famózní uprostřed hřiště na desíce, ale Bernardo na pravý straně je úplně jalovej. Je pomalej, jeden na jednoho při protiútoku prostě málo kdy přejde. A hlavně v takovémhle stylu, jakým hraje Real, kdy se spolíhají na to, aby ten hráč byl silný individuálně jeden na jednoho, tak by Bernardo totálně vyhořel. On měl fakt brutální sezónu teďka, ale hrál uprostřed hřiště a ani v City nehrál na tom pravém křídle zas tak dobře a vlastně měl před sezónou odejít do Atletika, že byl potom, co hrál na pravý straně nějaký 3 roky v City, tak byl za ty 3 roky, se tam nikdy neprosadil jako jasný člen základní sestavy a v létě byl kousek od odchodu do Atletika Madrid. Jediný důvod, proč neodešel, tak bylo, že Atletico za ní nechtělo dát 60 mega. On zůstal, Guardiola mu změnil pozici, dal ho do prostřed hřiště a on byl jeden z nejlepších hráčů celé ligy. Ale Bernardo napravo by byl jako totální průser. No. Mm-hmm. Ono, já... Povedať to až tak jasne, že by bol totálny prúser, ja nemôžem povedať. Beriem tvoj názor, ale takisto si nemyslím aj čo sa týka Richarlisona, že je nejakým spôsobom prehypovaný. Hrať v týme, aký je Everton, kde si za zápas vypracuješ 3 alebo 4 šance, vieš, ťažko sa ti dávajú góly. Prídeš do veľkoklubu, ako je Bayern, Real, Barcelona, Juventus a tak ďalej, a máš za zápas 16, 17, 18 šancí. Nie ako hráč, myslím ako tým. Vieš, koľko je takých hráčov, ktorí sú teraz brutálni ostrostrelci, Lewandowski je perfektný v Bayerne, vieš, príde do iného klubu a takisto padne, pretože ty musíš aj na toho útočníka vedieť hrať. Ten
ten systém a ten štýl toho futbalu musí byť na tých hráčov aj nejakým spôsobom tvorený. To je ale to isté, ako teraz prišiel Messi do Parížu a každý čakal od Messi, neviem, 20-25 gólov. Ale jednoducho, vieš, on sa tam prišiel prechádzať, lebo na ňo ten štýl vôbec není stavaný. To je úplne mimo. Ja som chcel len povedať tú pointu toho, že ak práve krídlo, nech je to lavák a nech je to hráč, ktorý tam hrával. Ja som o Manem nevedel, že hrával v Southamptone práve krídlo. No priznám sa, nesledujem Liverpool, ani som ich nejakým spôsobom predtým nejako, že dopodrobne, kde kto aký hráč hrával. Nejde len o to, že ak chceme kúpiť práve krídlo, alebo ak chceme investovať do hráča na práve krídlo, investujeme do hráča, ktorý príde a ktorý bude hrať. Nie do hráča, ktorý nám zase len ako talent príde na lavičku a veď uvidíme, čo z neho bude a zase nebude hrávať len na úkor nejakej stariny, na úkor toho, že sú to hráči, ktorí vyhrali 5 trofejí a tak ďalej, nie. Každý hráč, tak ako Ronaldo podľa mňa odišiel z Realu Madrid na vrchole svojej kariéry a spravil dobre. Takisto by si mali aj niektorí hráči, ktorí už majú za sebou toho dosť uvedomiť, že treba odísť alebo klub by ich mal nejakým spôsobom do toho dotlačiť. Že treba odísť, máš tu nejakú tú časť kariéru uhratú. My sa, neviem o tom, že by sa Real Madrid hral na nejaké rodinné týmy alebo na nejaké typické týmy, kde keď raz hráš, tak budeš tam hrať do 38, lebo vládzeš, lebo môžeš, lebo ty to dovolíme. Nie. Real Madrid musí každý rok vyhrávať tie tituly, musí byť každý rok najlepší, pretože sa to od neho očakáva a mal by mať tých najlepších hráčov, ale nie na lavičke, ale v základnej zostave. Čiže ak chceme kúpiť Tchouaméniho, ja ho považujem za jedného z veľmi dobrých, z jedného najtalentovanejších hráčov. Ukazuje to v Monaku, hráva pravidelne, nebýva zranený, je silný vo fyzických súbojoch, ale kurva, do Reálu na lavičku. Veď to musí byť prestup a základná zostava. Keď kúpime Gnabryho, to musí byť prestup, základná zostava. My nemôžeme kupovať už teraz hráčov, že uvidíme, čo bude. A toto by možno pomohlo aj Rodrigovi nejakým spôsobom ďalej viacej bojovať o tú pozíciu, viacej sa snažiť a tak ďalej. Takže toto je môj názor na to práve krídlo. My ho nemáme, bohužiaľ ho nemáme a potrebujeme tam rozdielového hráča. Pretože budúci rok, podľa mňa, to Benzema neutiahne a Vini je, verím, budúci rok náš najlepší strelec. Dúfam, verím mu to, ja verím, že Vini bude veľká hviezda, že raz vyhrá zlatú loptu, že to bude nejaký megatalent, ktorý nesklame, ale my potrebujeme aj rýchle práve krídlo. No, ale počkej, môžu jenom, Vlado, chci do sásky. Ty si řekl, že Vini bude nejlepší strelec Real Madrid v příští sezóně, já se vsázím, že nebude. Já len verím, že bude nejlepší strelec. Tak věříš, že se jdeš o to vsadit, nebo nevěříš? A chtěl bych věřit. Takže jenom by si chtěl věřit, ale nevěříš. Já věřím, připomeň na to. Tak jo, kokos. Pojďme se zajímat něco velkého, tady máme jasnou výhru. Kokos, no, Karim mě nesklame. Ale co vsadit? No počkej, tak počkej. No, ty určitě něco s Barcelonou. Koho Maťo, prozrať, koho nemá Vlado rád z Barcelony, nebo obecně? Tak Piqué je taky, ne? Piqué? Že bude chodit v drese Piqueho celý den, či jako? No, mohli bychom dát, no, že přijde na podcast, tady na podcast o Realu Madrid, přijde v dresu Piqueho a dá si ho obráceně, aby to bylo, že vepředu by bylo to jméno Piqué. Ale ty mi ho zabezpečíš, lebo takú chujovinu by som v živote nekúpil. Ne, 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 když prohraješ, tak si musíš zabezpečiť sám a ty môžeš říct, co mám udělat já, když bude Vini nejlepší strelec. Vládo, ale ja ti poradím vlastnejšiu alternatívu, len popozeraj koše v Seredi, tam nejaký nájdeš. Ale kde si ho zežineš, to je jedno, ale Piqué s menovkou vepředu, kokos. A co bys pak chtěl po mně? Hele, můžeš si říct cokoliv, je mi to jedno. Benzema vyhraje určitě. Kokos. No, aha, to je zaujímavé. No, porozmýšlám. Já bych se mu dal dres Rooneyho. Já vím, že to je United, ale on Rooneyho neznáš. Jako Rooneyho fakt nenávidím. Je to dobre, fakt zmrt. Vilko, ty mne povedz, ktorého hráča Praža neznáš, ale okrem nejakého hráča nie je Manchester United. Tak akože Rooneyho fakt nemá rád a potom druhý je Suárez. Suárez z Liverpoolu. Taková špína. Tak ideme na to, tak Suárez z Liverpoolu. Budeš mať tuto pekne. Okay, vidím na budúci rok, jak plačeš, jak máš blondiavý melír, naľavo náušnicu a Suárez tuto. K-
kokos. Takhle podceňovať víťaza zlatého míče. No dobře, uvidíme. A keď takže... si myslíš, a ešte keď si myslíš, že to máš také ľahké, tak budeš mať takto za sebou vlajku Liverpoolu. Jdu do toho, klidne. Benzema mne nesklame. Ja mu kúpim ešte náhubok, aby nekusal. A k tomu všetkému ešte, čo týka tých krídelník, ktorých Vlado spomínal, tak ja s niektorými súhlasím, napríklad Rafinha, skvelé meno za mňa, výborný hráč. Gnabry, ja som povedal tiež, že to je podľa mňa akože hriech by bolo odmietnúť za takú smiešnú sumu. Zvlášť, keď tam zrejme príde Mane a možno jeden hráč odíde. Ak teda Mane nie je náhrada za Lewandowského, uvidíme. S Richarlisonom absolútne nesúhlasím, to ako povedal Luky, to... Hlavne on nehrá práve krídlo. On tam nehral posledné 2 roky alebo 3-4. Hrá buď zľava alebo na hrote. Takže za mňa Rafinha, Richarlison určite nie. A ten Bernardo, on sebe tú mágiu má, ale pre mňa zabiť ho na pravom krídle je škoda. Hej, ako to je obrovská škoda, ale zas horší ako tí zvyšní hráči, ktorých tam Real by podľa mňa nebol. To je zase taký môj názor. Ja som sa k tomu ešte tiež chcel vyjadriť. Kľudne, a ešte takú doplním. Je to ešte jedno meno, ktoré už za mňa bude trošku kontroverzné, možno skrz vek, ale nezabúdajme na to, že aj Mahrezovi končí na rok kontrakt, ale Borec má už 31, ale tiež by mohol byť za nejakú priateľnú sumu. Výborná sezóna, výborný futbalista, ale vrajím, ten vek už je taký trošku, že polemizujme a Maťo, kľudne máš slovo. No, my sme sa bavili o tom, že potrebujeme rozdielového hráča a ja, dobre, povedzme, že ten Gnabry za 30 miliónov, nie je to až taký risk, do toho by sme mohli ísť, s tým sa dá súhlasiť, ale mne by sa páčil napríklad v Reále, nemusel by to byť zle, taký Antony z Ajaxu, ktorý je tiež pravý krídelník, keď ten vyzerá, že ide do Manchesteru. Rafinha sa mne tiež veľmi páči, v Líce hral výborne. Ale vieš, to je to, že o tom som hovoril, že to sú hráči, za ktorých musíš zaplatiť dosť peňazí, podľa mňa ich tie kluby nepustia zadarmo, teda nie že zadarmo, ale za málo peňazí ich nepustia. A je pri nich otázne, či budú tí hráči až takí rozdieloví. Presne o tom som vravel, že nechcem, aby Real vyhodil 50 alebo viac miliónov za hráča, o ktorom nemáš v úvodzovkách istotu, že bude hrať základ, že bude ten rozdieloví. Aj keď taký Rafinha a Antony, bral by som to ako logický prestup, ale stále pri ňom nemáš nejakú takú extra istotu, ale aby som poviem, nabíja 30 miliónov, s tým viem žiť. Keď si to tak zoberieš, aj Modrič prišiel do Reálu, sme to viackrát spomínali, vieš, každý ho odpisoval. Ale ja neviem, že tí hráči sa nechytia, ale išiel by som trošku na istotu toto prestupové obdobie. Do nejakého veľkého mena. O tom proste som aj hovoril. Mňa ešte napadlo jedno meno, ktoré som tak rozmýšľal, že či poviem. A už keď sme v tej francúzskej mágii, tak aj Nkunku je celkom zaujímavá podľa mňa voľba. Uh-huh. Aj keď on je taká falešná, ofenzívno-útočná, ja neviem čo. On proste to je taký jak druhý Valverde. Čiže je to hráč, ktorý takisto má obidve nohy dobré, takže... Možno by sa tam hodilo s ním niečo zariskovať. Toto, len je to teda akože typický záložník, alebo taká pozícia záložník. Za mňa Kunku, za to by som dal aj väčšie peniaze, sorry Vilko, ale tam je presne tá otázka, že či on dokáže hrať typické práve kvíľa. Práve, lebo on hrá hlavne v Lipsku, oni hrajú akože na troch stoperov, 3-4-2-1 povedzme, a on hrá toho pravého ofenzívneho. Poviem to, on hrá toho Masona Mounta v Chelsea, ale na pravej strane. Hey. Mount to hrá naľavo, on to hrá napravo, hej. Takže... Ale vieš, Vilko je napravo. Je na pravej strane. Otázka, že ako by mu to sedelo, keby mal nejako rozťahovať ihrisko, hej, a podobne. No. To už sú veci, ktoré ja popravde tiež neviem, ale určite meno zaujímavé, ale ten podľa mňa pôjde trošku iným smerom a nie do Realu Madrid. Luky, na teba možno tá otázka ešte s tým Mahrezom napríklad, ktorá napadla mne. Za mě ne. Nebo takhle, nebránil bych se tomu z pohledu Reálu a to z toho, nebo takhle, nebránil bych se, ale nemyslím si, že to stane. On fakt nemá důvod odcházet ze City a jasné, City ho ani nebude chtít pouštět. To je čistá hypotéza iba. Jo, ale takhle, čistě hypoteticky, pokud bych chtěl odejít, tak já bych s tím vůbec problém neměl z pohledu Reálu, protože právě je tam Vinny
a Mahrez může být takový, že 2-3 roky tam bude a pak ho nahradí Vini. Hlavně Mahrez je rozdílový, jakože brutální. No Vini, sorry, Rodrigo, jsem myslel. Hlavně, že Mahrez je brutálně rozdílový, pojďme si upřímně. Jo, Mahrez je výborný a to je fakt ten typ hráče, který jeden na jednoho je skvělej a je to mimochodem hráč, který vystrnadil Bernarda z pravý strany, že jo? A stále tu ještě jedno jméno, na které se pro mě dost zabúda, protože veľa lidí ho má jako ľavé krídlo. A to je Sterling, Luky. Dokáže být produktivní. Nechtěl bych kámo Sterlinga asi. Nevím, já nejsem fanoušek Sterlinga, protože já vím, že on je produktivní, ale kámo, mně vždycky přijde jak takovej... Kámo, mě připomíná Millera. A akorát, že Miller je sympatiák k tomu ještě. Že víš, že je takovej, že ani nevíš, jak ty góly dává, vůbec tomu nerozumíš, ale produktivní jako Sterling je, ale já nevím, tyve, za mě Sterling hrozně moc těží z té hry City, ale kdyby to mělo být tím stylem, že on má dělat rozdíl, tak Mahrez to dokáže, ale Sterling si fakt nemyslím. No. Ale těž mi, jako, nevím, já to dávám iba tak, jako, že mě na iba plácám, hej, takže... Jo, já bych pro toho Sterlinga, já bych tam chtěl právě hráče schopného přejít jeden na jednoho, protože to je v tomhle Reálu hrozně důležitý. Reál potřebuje někoho podobného, jako je Vini, kdo dokáže udělat ten vítr i na druhé straně. A to by právě byl hráč typu Antony, Mané by to byl, teoreticky i Gnabry, ale není úplně největší závodník. Tak to není úplně největší závodník, to je pravda. Ale jako určitě bych mu věřil více k Sterlingovi. No a tyhle tři asi, samozřejmě Salah, že jo, tak Salah je god, takže asi jako takhle, ale spíš bych se snažil jít na hráče, který je právě silný v tom jeden na jednoho, no. Já Lukyho chcem len doplnit, já souhlasím s tím názorom, že silný jeden na jednoho, ale keď právě krídlo, tak určitě lavák. Gnabry je pravák, ale například. Ale vie hrať aj s ľavou nohou, nerobí mu to až taký, aj keď není s tým nejaký suverénne veľký zakončovateľ, ale v tej 16-ke si vie poradiť aj s tou ľavou nohou. Ale ja som ortodoxne zarytý, že pre mňa práve krídlo musí byť ľavák. Už len z toho titulu, aký štýl hry my hráme, že jednoducho držíme loptu, rozťahujeme tú hru na tie čiary. A veľa razy je vidieť, že Rodrigo mal práve, keď bol pod tlakom a naháňali ho dvaja hráči, s tou pravou nohou vrátiť loptu cez svoju ľavú nohu, cez nohu smerom buď k obrancovi. Keď si pozrieš ten systém Reálu, alebo aj ten moderný fotbal, ktorý predvádza či City, či Liverpool, tí hráči, ktorí sú naľavo, sú praváci, napravo sú laváci, myslím krídelníkoch, často kombinujú s tými svojimi krajnými obrancami, prípadne s tým jedným záložníkom, ktorý je v tom trojuholníku s nimi. A vidíš na tých hráčov, že im je lepšie si nahrávať s ľavou nohou a byť otočený smerom k tomu celému ihrisku a po pravej ruke mať bránu a mať tú loptu na ľavej nohe. Tým pádom vidíš aj tú 16-ku, vieš odcentrovať, vieš kombinovať dovnútra ihriska, ale takisto, keď ideš jeden na jedného, vieš si vypracovať tú hru na tú typickú ľavú obalovačku alebo zakončením ľavou nohou. Ľavou nohou. Hlavne... Čiže toto mne... Po odchode Di Mariu napríklad a teda konca Bale'a, ktorý viac menej sa nejakom v tom 2018-19 zastavil, toto mi veľmi v reále chýba. Ja chcem typické práve krídlo, ktorý bude lavák a ktorý bude vedieť dávať góly, tak ako to vedel Asensio, ktorý dal dva nádherné góly s lavačkou, ale teda bohužiaľ odišlo mu koleno, takže tam už je pohráč. Ja by som ešte možno hlavne doplnil, že s tým, aký herný štýl má Benzema, že on sa rád sťahuje do hĺbky a tak vytvára priestor práve pre tých krídelníkov, ktoré to hrajú na opačnú nohu, ako kedysi to bolo vlastne Firmino v Liverpoole, dosť akože týmto štýlom, akože podobní hráči dokážu kombinovať. Luky, máš tam ešte niečo? S tým rozdílom, že Benzema dávali góly. Jo, tak Benzema je ofenzívnejší defenzívny útočník, Firmino je iba defenzívny útočník. Luky, máš tam ešte niečo k pravému krídelníkovi, alebo môžeme ísť na nejaké tie ďalšie posty, ktoré tu mám vypísané? Ne, podľa mňa bolo všetko řečený. Dobre, vieme, že prichádza aj Tonda Rudiger, jeden z najlepších stoperov na svete. Čo smeješ? Tonda je skvělý, milu. Tak ale je to Tonda, ako inak nazveš? Ja, tak, jakoby jo, okej. Okay. Ale Tonda proste, vole, je to Tony, vole, víš co, Tonda je proste, ale mi to baví. Jo, je to Tonda, prichádza Tonda Rudiger, Luky,
asi spokojnosť, keby si bol fanúšik Reálu, úplne to takto poviem. A potom ďalšia vec, ktorú na teba mám, že ty si veľký fanúšik Rudigera, to vieš. Ty ho hodnotíš až pre mňa veľmi brutálne. Viď Zlatá lopta 2022 na našom kanáli. Zaslúžil si to, kámo, do teďka určite, asi nad určite tým nie, ale to je jedno, ale vieme, že on žiari hlavne posledný rok a pol na pozícii toho ľavého stopéra, áno, v trojčlenej obrane a ako mu možno veríš v Reále Madrid v dvojčlenej obrane a koho myslíš vytlačí alebo koho nevytlačí, ako to tam bude celé vyzerať. No, já jsem na to hodně zvědavý, jako já jsem velký fanoušek Rudigera, no, ale je pravda, velký. Že nejlepší fotbal hrál, ale kámo, reálně jsi to fakt zasloužil prostě dobré, za tým výkon, nebo byl brutální dobré, úplně. Ale spíš já jsem hodně zvědavý, jak bude vypadat v té dvoučlenné stoperské dvojici. Jako, hele, já mu věřím, že bude dobrý, protože za mě je to výborný fotbalista. Ale mám tam otazníky a ty otazníky tam mám kvůli tomu, že on prostě fakt byl nejlepší v té stoperské trojici. Takže to je asi, mám tam otazník, ale myslím si, že takhle, kdyby se měl se, jestli se prosadí nebo ne, tak bych si spíš vsadil, že jo. Dobré, a na jaké straně? Víme, že on je pravák, hrává často na ľavo. A teraz jo, bude? Já si myslím, že bude hrát místo Alaby, si myslím, že bude jako primárně tam on místo Alaby, no, a Alaba bude moct teoreticky jakoby alternovat na levém bekovi a zároveň bejt i třetí stoper, což furt potřebuješ prostě do té rotace. Vem si, že teďka, když se Reálu někdo zranil se nějaký stoper, už to byl Alaba nebo Militao, tak hrál nějaký klíčový zápasy na čo. Si vem, že semifinále Ligy mistrů proti City, tak dohrával Nacho Vallejo. To je úplný skandál. No ale ako dobre hrali. To no, si ešte nevidel. Tak to bol City, že jo? Tak ako to zase nemôžeš takhle brát City v Lize mistru. Jo, kdybyste hráli s někým kvalitním, třeba s Villarrealem, tak neřeknu, ale ze City... Takže neočekával, že by Rudiger mohl hrát teda pravého stopera jakože právák a Alaba ľavého jako ľavák. To klidně by mohl. Hele, a Rudiger jsme tam neviděli jakože dlhé roky hrát v takovou pozici. No. Jo, ale absolutní v pohodě by to tam zvládl. To je jenom to, že on je obou nohy, takže dokáže zahrát i vlevo. To není o tom, že by nedokázal zahrát pravýho stopera. Samozřejmě v momentě, kdy nebude Militao k dispozici, tak bude Rudiger pravý stoper a Alaba levý stoper. To je jasný, jakoby. Takže to není tak, že abych ho nutně potřeboval vidět na levém stoperovi, ale spíš věřím víc Militaovi než Alabovi. To je ten důvod, proč na levém stoperovi. Jinak za mě je úplně jedno, jestli Rudiger hraje vpravo nebo vlevo. To, že hraje vlevo, je jenom jeho výhoda, že je prostě obou nohej. Matěj, jako to vidíš ty so stoperom v další sezóně? Tak jako Rudiger, já jsem těž velký fanušik. A v našem podcastě jsem byl dlouho jediný, ak si to dobře pamětám, čo som ho chcel, ale tiež som to podložil tým, že som zvedavý, ako zapadne do systému s dvoma stopermi, lebo predsa len hra Chelsea je niečo úplne iné ako hra Realu, aj celkovo to rozostavenie, tam sú úplne iné úlohy. Rudiger sa v tom systéme na troch stoperov na tej strane uvedol výborne, aj ako v defenzíve, o tom sa nemusím ani baviť, ale výbornú mal aj tú rozohrávku. Vyvezenie lopty, strela, akože on je aj sám nebezpečný smerom dopredu. Videl som ale aj zápas Chelsea, ktorá to Tuchel to v niektorých zápasoch pozmenil, hral to aj na štyroch obrancov klasicky. A videl som aj taký zápas, v ktorom hral Rudiger dobre, takže to ma trošku utvrdilo v tom, že by s tým nemusel byť až taký problém, lebo predsa vám povedzme si otvorene, Rudiger sa dostal do tej formy, v ktorej je, alebo sa dostal na úroveň toho top svetového obrancu až v systéme na troch obrancov. Predtým bol nejako kvalitný hráč aj v AZM a tak, ale nikdy to nebol predtým hráč, ktorého by sme považovali za jedného z najlepších obrancov na svete. A ten systém na tých troch obrancov mu celkom pomohol. Je to trošku špecifické, pomaličky to prichádza aj do našich končín a myslím si, že čím ďalej, tým viac klubov to bude používať, pretože je to ako to zaujímavé a účelné, keď to tým vie hrať, veď Chelsea to aj sama potvrdila v Lige majstrov, aj keď u nás to ešte nie je také rozšírené. No ale každopádne späť k Rudigerovi, myslím si, že zapadne dobre do toho Reálu. A cez koho bude hrať? No tam sa chcem dostať. Sám o sebe je to kvalitný hráč, len vieš koho vytlačiť. Podľa mňa bude rozhodovať aktuálna forma, prípadne zranenie, lebo
reálne teraz máme 5 obrancov, ktorí bez problémov môžu hrať základ. Carvajal, Militao, Alaba, Rudiger a Mendy. Čiže ja si myslím, že bude rozhodovať forma a možno zranenia. Mm. Lebo je tam tých možností veľa. Ako jasné, Carvajal, Militao, tam sú jasné tie posty. Aj u Rudigera, ale potom Alabu môžeme posunúť doľava. Rudiger, či už bude hrať pravo alebo vľavo, tam si už myslím, že to už je skôr taká vec, že to sa už prispôsobia tí hráči, že nebude to podľa mňa až taký problém pre nich, ak náhodou raz bude hrať Militao s Rudigerom a Rudiger bude napravo, povedzme, alebo potom bude hrať Rudiger s Alabom a znova za prehodia. Takže to už je podľa mňa najmenej, ale myslím si, že súčasná forma a prípadne tie zranenia budú rozhodovať. Mm. Lebo fakt sú to vyrovnaní hráči. Alaba, chápem Vilkov pohľad, Alaba je trošku starší, ale proste on bol líder tej obrany v tejto sezóne. Vlado, čo ty a Rudiger, jeho pozícia, koho vytlačí, koho nevytlačí, spokojnosť, nespokojnosť? Tak ako na zvýšenie kvality tímu a na posílenie obrany, OK, super. Otázka je, ako s ním naložíme. Opäť sme pri starej známej dobrej téme, teda rotácia, aké sú predstavy trénera, čo s ním spraví, ako chce ho využiť, prečo sme ho kúpili a tak ďalej. Inak sa pozerám napríklad na hráčov zálohy vo veľkom klube ako je Real Madrid. Inak rozmýšľam, čo sa týka útočníkov a úplne inak som si predstavoval obranu Realu Madrid. Dvojica Alaba a Militao, výnimku Militaovej, trošku výpadku formy v niektorých zápasoch Kixi, OK, dostáva sa do toho, je stále mladý, ale ukázali, že sú dobrá dvojica, ktorá sa zohrala, vyhrali sme Ligu Superpohár a Ligu majstrov. Prichádza Rudiger. Není som zastanca toho, aby sme Alabu rátali ako ľavého obrancu, pretože je tam Mendy, aj keď Ferlán je už taký po tom zranení, ako keby sa trošku hľadal, mal väčší výpadok. Ja verím, že sa vráti tam, prečo sme ho kúpili, na tú formu, alebo na ten svoj vrchol, ktorý prednedávnom predvádzal, a že to bude jasná a pevná pozícia. Z môjho pohľadu jeho zástupca, alebo jeho nejakým spôsobom striedač, ktorý by mal dostať nejaké minuty, by nemal byť Alaba, ale mal by byť Miguel Gutierrez, ktorý nám ukázal, že je veľmi dobrý talent. Je to hráč, ktorý mi pripomína Reguilona, ak som ho správne vyslovil, ktorého sme predali do Tottenhamu, čo bola tiež podľa mňa chyba, lebo to bol mladý Španiel, ktorý si prešiel aj tým Reálom, aj ukázal, že má v sebe talent, a teraz to ukazuje v Tottenhame, že je výborný obranca. Takže ja by som tam rád počítal s Miguelom Gutierrezom. A čo mňa trošku mrzí, že na jednej strane, tak jak to aj Kubo povie, že Real Madrid není dobré, keď kúpime hráča, dáme za neho, neviem, 70-80 miliónov a nejakým spôsobom nevyužijeme jeho potenciál. My máme skvelých mladých hráčov, ktorí nás reprezentujú v juniorských kategóriách, či už za Španielsko, či robia dobré meno Realu Madrid, a sú tam mená ako Mario Gil a Rafa Marin, ktorí sú veľmi dobrí obrancovia. My sme s Vilkom mohli vidieť práve toho Maria Gilu, ktorý hral asi nejakých 10 minút proti Levante, ale je vidieť, že to je typický stoper, má pomaly 1,97 m. Vilko, ty si to tam vtedy tuším pozeral. Uh-huh. Je to obrovský, obrovský hráč, ktorý za 10 minút síce nastúpil do zastavu 6-0. Áno, môžeme to tu teraz rozoberať, že to bolo Levante a tak ďalej, ale mne sa za tých 10 minút zapáčil, bol dobrý na lopte, mal asi 4-5 zákrokov, rozohral loptu. Máme mladých hráčov, prečo ich nevyužijeme? Práve preto som bol skeptický v tom, že kupujeme Rudigera a máme zohratú dvojicu Alaba Militao v zálohe týchto dvoch obrancov. Bohužiaľ, pre mňa zase jedna nepochopiteľná vec. Áno, na čo je Srdcial, ale takisto už podľa mňa nemá čo Realu Madrid ponúknuť. Ani to, že je
že vie zastúpiť naľavo, napravo, že je srdce, ale jednoducho má 32 rokov, je starý, je pomalý, nemá na to hrať za Real Madrid, takže takisto na čo už tam nemá čo robiť a stále za týmito dvomi skvele hrajúcimi obrancami máme dvoch mladíkov, ktorí sú z našej akadémie a nesmieme zabúdať na Vallecha, ktorý v posledných zápasoch, keď nastúpil za Real Madrid, tak si svoju pozíciu obhájil a v niektorých zápasoch bol kľúčový v obrane práve, buď s Militaom, alebo potom za ľavou. Takže ja len z tohto hľadiska som odsudzoval ten prestup Rudigera, že prichádza na zvýšenie kvality, na nejakú tú konkurencieschopnosť, OK, ale zase je to hráč, je to len meno, ktoré príde na úkor toho, že budeme musieť poslať nejakých mladých a nádejných hráčov niekam preč, pritom by si to miesto v Reále Madrid podľa mňa obhájili a mohli by sme si zase vychovať nejakého mladého, talentovaného hráča. Len samozrejme potrebuje dostať priestor. Takže pre mňa je tento nákup, ja ho považujem za zbytočný, viac by sa mal Real Madrid teda zaujímať o tú pozíciu útočníka, prípadne práve krídlo, pretože z môjho pohľadu obranu máme OK. Tam ide hlavne podľa mňa o to, že hráč ako Rudiger po takej dobrej sezóne v takej dobrej forme zadarmo, si myslím, že to si Real nemohol nechať ujsť. Však OK, prichádza zadarmo, je to OK, len teraz koho chceš dať z obrany preč, vieš? Carvajal bude hrať pravú stranu, ja len verím tomu, že Vinicius Tobias, ktorého sme kúpili zo Šachtaru Donetsk, bude na budúci rok na súpiske, či už Ligy majstrov alebo Ligy, že ho čím skôr vytlačí preč, lebo je to 18-ročný Brazílčan, ktorý je perfektný, hrá dobre, je talentovaný, má dostať priestor. A koho dáš teraz obrany preč, vieš, necháme si tam Nača, lebo je srdcia, lebo niečo vyhral, lebo dokáže zastúpiť, vieš, to sú tak zbytoční hráči a tak zbytočné pozície. Tak jak je zbytočný Isco už 2 roky v Reále, tak jak bol zbytočný Bell 2 roky v Reále, tak je zbytočný Nacho v Reále. A duplom po príchode Rudigera. Tam je tá vec pri Nachovi, že tam ide presne o to, že je srdciar, lebo vieš, pri Iscovi si mal to, nehráva, prečo nehráva, v kuse sa to riešilo. Neviem, ako na tom bol samotný Isco, ale v kuse to médiá rozoberali a tiež to nerobilo dobrú krv, že nehrá, potom málo hrá, potom je zranený. Ale Nacho nikto nerieši. A Nacho ani nepriťahuje tú pozornosť. Proste keď ho treba, nastúpi tam, zahrá a ani nemá podľa mňa taký veľký plat a proste je ticho. On je rád, že tam môže byť aj ako 7. stoper. Dobre, to je super, ale vidíš, že je pretláčaný. Ako náhle sa niekto zraní, tak prvá náhrada bol Nacho. Vieš, je to logické, ale častokrát to bolo, že nás to mohlo položiť na kolena. Pre mňa by bolo logické, keby v zápase v lige dostane priestor mladý talent, ktorý podľa mňa v španielskej lige, určite to není liga, ktorá sa vyrovná kvalitatívne tímom, ako je Premier League. A v španielskej lige máš minimálne 10 tímov, ktoré sú pod úroveň 15. alebo 14. tímu Premier League, kde tie mladí hráči, či za priaznivého stavu, či za dobrého stavu, že si v tabulke máš 15-bodový náskok, môžu dostať priestor a môžu zahrať. Veš? A toto je to dôležité pri tých mladých hráčov, aby hrávali, aby tú podporu, aby jednoducho tie minuty dostali. A nie, veš, kúpiť mladého hráča, alebo kúpiť, zoberme rýchle teraz zadarmo, lebo je dobrý, lebo mal dobrú formu, len kvôli tomu, že je zadarmo a pritom máš možno tri ďalšie hviezdy na lavičke, ktoré by si vychoval, lebo pre niečo sú v Reále Madrid, pre niečo ich vyskautovali, pre niečo sa z toho Bčka dostali do toho A tímu. Toto je pre mňa to nelogické. No veď ja chápem, ale proste nie je to asi tak nastavené v tom Reále až tak, že ideme sa zameriavať priamo na týchto hráčov. Áno, sú kluby, ktoré namiesto toho, aby zobrali hráča, kúpili hráča, zoberú hráča z juniorky, z Bčka, počkajú si, kým si zvykne proste na seniorský futbal, kým sa chytí, ale proste nie sme tými ako, ja neviem, Southampton, alebo to bolo prvé, čo mi napadlo, ale sme Real Madrid, ktorý keď môže zobrať takého kvalitného hráča, ako je Rudiger, po takej dobrej sezóne, navyše zadarmo, tak ja úplne chápem tento krok. Ale akože chápem aj teba, že bolo by to fajn, ale proste je to reálno. V niektorých veciach, ako sú tieto nákupy, tak tam ide tvrdo za tým a niektorí tí mladí hráči idú bokom. A zase v posledných rokoch, toto by som ti možno trošku oponoval, bolo veľa mladých hráčov, ktorí sa javili dobre, dostali možno aj nejaký priestor v tom Ačku, potom logicky išli na hosťovanie a možno sa nepresadili až tak, ako by sa očakávalo od nich. Takže je otázne, ako sa s tými hráčmi pracuje aj potom ďalej. Vieš, že možno tí hráči
ten prechod z juniorského veku do seniorskej kategórie je ťažký, nie každý to zvládne, veď videli sme milión prípadov hráčov, ktorí boli považovaní za obrovské hviezdy a medzi seniormi neúspeli, takže je to proste niečo iné, zahrať 1-2 zápasy dobre, keď ti dajú šancu, a hrať dobre permanentne celú sezónu, celú kariéru. Len vieš, my sme nakupovali talenty viac menej len do zálohy. A úplne zbytočne, pretože sme v tých najlepších rokoch 2015 do 2022 teraz mali stále v zálohe Kroos, Casemiro, Modrič. Takže je ti zbytočne kúpiť Kuba, Japonca, je ti zbytočne kúpiť Brahima Diaza, zbytočný nám bol Odegaard, tak to by sme mohli pokračovať do nekonečna, vieš. Ale zrazu po Ronaldovi sme investovali do talentu 18-ročného Viniciusa a pozri sa, čo sa z toho vzniklo. Čiže trošku ten scouting zamerať na to, že kde nás to teda bolí, kde to je perspektívne. Napríklad už dávno sme mali pracovať na nejakom mladom, dobrom útočníkovi, ktorý by mohol nahradiť Benzemu. Pôjde sa, ale v juniorke máme útočníkov, aj teraz hral jeden za Ačko pár minút Latasa. Nevrajím, že to je náhrada za Benzemu, ale chcem tým povedať, že proste aj on dostal šancu ako útočník. Ja tak ale... Luky, čo ty a využívanie talentov v Reále Madrid? Takhle, co se týče třeba toho Odegaarda, tak to využívání nebylo ideální, ale ten přestup se musí hodnotit jednoznačně pozitivně, protože přišel za pár korun, odešel za pade. Tam to nemůže být ani negativní. Obecně, co se týče těch využívání, ale ono to je těžký, protože oni se fakt ty hráči nakupovali do zálohy a v té záloze je prostě Modrič, který je 10 let brutální. Ono hrozně těžko ho posadíš a kdo čekal, že v 37 bude takhle řádit. On už před 5 lety měl skončit kariéru, jenomže nějakým zázrakem je furt král. Jo, takže on už tam dávno místo Modriče měl být někdo jiný. A teďka bychom se bavili o tom, že Real skvěle doplnil a skvěle se připravil na to, že Modrič zestárne. Jenomže on zestárl, ale to bylo jediný, on se nezhoršil, on je furt stejný, on hraje furt stejně, když mu bylo 28. Lepší je, takže ono... No, nebo ještě, no, nejlepší sezonu měl, když vyhrál ten zlatý míč zase, jakoby, okay, to si nemyslím, že je lepší teďka, ale je brutální, je fakt brutální. A byla tohle jedna zase z jeho jako nejlepších sezon, takže to je právě otázka. No, ono na jednu stranu jasně, můžeš to kritizovat, protože přišel ranec hráčů do zálohy a prakticky kromě Valverdeho nikdo nedostal pořádnou šanci a tu ještě Valverde dostal tu šanci, protože není pravý křídlo. Kdyby v Reálu bylo opravdový pravý křídlo, který je fakt kvalitní, tak Valverde letos odehraje o polovinu míň minut, protože ranec toho času odehrál na křídle. No a co se týče jako obecně těch mladíků, tak za mě je to hrozně ovlivněný tímhle, ale potom, když se podíváme, tak využívání Viniciuse bylo za mě správný, využívání Rodriga je za mě správný, dostává šance, dostává je postupně, není to tak, že by se hodil do základu a hned se čekalo, že bude nejlepší na světě, za mě to dává smysl, na druhou stranu ale souhlasím i s tím, co říkal Vlado, že byly ty zápasy, kde prostě tam mohl nastoupit nějaký mladý talent třeba v tom středu obrany místo Nača. Já bych Nača teda jakoby v žádném případě neprodával, já bych se to pronechal jako člena širšího kádru, ale v situaci, kdy vedeš 4-0 nebo v situaci, kdy hraješ tady z Levante, tak úplně v klidu může dostat šanci nějaký mladý stoper. Stačí si vzpomenout, jak vyletěl Varan. Varan taky přišel do Reálu, moc nehrál, potom dostal šanci, nevím, jestli se zranil Ramos nebo Pepe, ale vím, že jeden z nich se zranil. No a Varan odehrál ten památný zápas proti Barceloně, kdy vygumoval Messiho a od té doby je Varan jako braný jako top stoper. Ale bylo to právě o tom, že dostal i tu šanci a za mě já jsem právě pro takový to logičtější využívání mladíků, že víš proč, když vedeš 2-0 a chceš vyměnit stopera, tak proč tam budeš dávat Nača? To je pro mě takový, že jasně, pokud bychom se bavili o tom, že hej, je tady semifinál Ligy mistrů, tak určitě bych hrál radši s Načem, než s nějakým 18-letým klukem, to je jasný. Ale v těchto zápasech, kdy je to liga, máš velký náskok a tak, tak bych ty mladíky protlačoval určitě, určitě víc. Možno proto, že ty chceš iba uspokojit tu Načovu potřebu hraní. Chápeš ma? Kámo, Nača nepotřebuješ uspokojovat. Jakoby to je, kámo, jediný fotbalist. No, jednak, má ženu.
ale Nacho je jediný fotbalista, kámo, na světě, který, nebo ne jediný, ale jeden z mála. A to nemusí být konkrétně Nacho, neviděl... ale to můžou být i ty další hráči, ty squad playery, no, že oni potřebují nějaké Nacho, protože minuty, víš. Ale to já to chápu. To je důležitý ten Nacho, lebo to je to, co jsem povedal, že je moje úplně jedno, koľko hra. Kámo, já si pamatuju Nacha v Reálu několik let, kámo, ten borec nehrál půl roku a v životě si nikdy nestěžoval, pak se zranil Marcelo a on hrál. Víš, zahral, že prostě... On zahrál vždycky špičkovo. Jo, to, a zahrál skvěle, on je zvyklý na to celou kariéru nehrát. I když ve svým primu, tak byl zvyklý vůbec nehrát, on byl zvyklý 3 měsíce si nekopnout do míče, ale pak byla šance a hrál. Já si pamatuju, kámo, že on podepsal snad 6letou smlouvu v momentě, kdy vůbec nehrál. Ale prostě já nevím, řekl, že nikdy nechce odejít. Ono skoro podle mě nějakou... Já nevím, že je to správné, ale pro mě je skoro nějakou že vďaku, si skvatler, jo, tak povím, tak na čo tu sedí 5 zápasov, tak dám mu teraz tých 40 minut, alebo tých 30 minut. Pro mě se na to pozerají takto. Asi, jo, já chápu a rozumím nevím, tomu, že je to ale správ, já bych to takhle nedělal. No, to já nevím, že já bych tak robil, alebo něčo, ale zase pozerám se to fakt takto, že prostě ten borec na tom tréninku fakt možno maká, drtí to tam, jo. A teda si 6 zápasov na lavičke, alebo 5, tak povím, tak dám mu tých 50 minut jemu. No, to je, asi takto na to pozerají, no. A s tím já jakoby nemám problém, ale problém mám s tím, že to je vždycky Nacho. Že to není třeba jednou Nacho a už lepší, lepší nebude nikdy. No, ne, no to v žádném případě nebude. On nikdy nebude člen základní sestavy. Jasné, jako já chápu. Takže o tohle mě šlo spíš, možná ne tak, že Nacho by neměl hrát nikdy a jenom když to bude klíčový zápas, to ne, ale... třeba mu rozdělit ty minuty s tím mladým. Já nevím, jak moc ty kluci jsou talentovaní. Já o nich slyšel teďka poprvé v tomhle podcastu. Takže to není o tom, že bych řekl, ty jsou to mega talenti a chci je vidět hrát. Však jak Vlado ho viděl prvýkrát proti Levante, víš. No, ale prostě jestli jakoby jsou nějakým způsobem zajímavý a jestli už dostal nějaký minuty v tom Ačku proti tomu Levante, tak asi jako nějakou kvalitu má. A já bych jim dopřál takovej ten, já mám rád takový to postupný zapracování, já nemám úplně rád takový to, že hej, hodím toho mladíka do vody a teď buď hvězda. Já úplně nejsem tohle fanoušek, já jsem větší fanoušek toho postupného zapracování, ať třeba první rok, dva moc úplně nenastupuje, ale občas odehraje nějaký minuty a potom hraje pořád víc a víc. Rozumím. Ja ešte keď môžem k tomu doplniť, tak Luky to teraz dobre povedal. Dôležité ešte možno k tomu pripomenúť je, že máme 5 striedaní, čo je oproti minulosti brutalita. Čiže je ešte väčšia možnosť stať tým hráčom. Až keď si predstavíš, že 3 roky dozadu si mohol 3-krát vystriedať za zápas a teraz môžeš 5-krát, tak je to podľa mňa super príležitosť práve využívať aj to, že máš ďalšie 2 striedania navyše. Aj počet náhradníkov sa zvýšil v La Lige, nie? Na 11. Hej. Áno, áno. To je jedna vec, ktorá je veľmi dôležitá, ktorá mne pasuje ako zmena, lebo je to naklonnosť k rotácii. A druhá vec, čo sa týka Nacha, prečo som taký opäť zarytý voči nemu. Áno, môžeš mať hráča, ktorý ti bude pol roka sedieť na lavičke, ktorý je srdciar, ktorý dokáže zaskočiť, zahra si nejaký tom svoj priemer, podobne. Ale môžeš mať toho hráča, keď má, tak jak mal Nacho, 21 rokov až 28, 29, 30. Je to hráč, ktorý má už 32 rokov. Takže... Ale stále ti zahra. On hral čo výborné ti zahral? Proti City. Maťo, čo ale ti zahral? Hral výborné proti City. Hej, jeden zápas z tých 5, ktoré zahral dobre. Však sme v Chelsea, z Chelsea doma sme boli radi, že sme tam nedostali 4 góly. Veď to bolo totálne deravé. To není hráč, ktorý dokáže nastúpiť už aj tak koho by si tam dal? Ty by si dal proti Chelsea toho Chilu? No, už keď som tam... Zober si, keby si nemal Nacha, tak s kým by si hral? Keby si nemal Nacha... S 20-ročným Chilom? No a prečo nie? Prečo sme mohli dať Varana proti Barcelone a ukázal sa ako jeden z veľkých talentov? A koho si tam vtedy chcel dať? No mohol tam ísť kľudne Chila, mohol tam ísť kľudne tento. Ale išiel tam Nacho a postupili sme. A podľa mňa, dobre, nevrajím, že podal extra výkon, ale napríklad s tým City sa mi veľmi páčilo. Teraz je ľahké povedať, čo by bolo, ak by bolo. Dobre, išiel tam, ja to berem. Ale jednoducho má 32 rokov. Dokedy s ním chceme hrať? Do 36? Luky povedal veľmi dobrý príklad. Nikto nečakal, že Modrič bude na takej úrovni, aké je. Ale Modrič ti za posledných 5 rokov výnimkou 2 alebo 3 zápasov nedal najmenší podnet o tom, aby si pochyboval o jeho výkonnosti.
Ale kapeš, neporovnávam na čas Modričom, aj nevrajím, že na čo, keď ako geniálny. Ale ja ťa chápem. Nechaj ma vysvetliť ten systém. Prečo 37 rokov a hráš za od 30 rokov do 36 rokov hráš 200 zápasov a ty v rámci ešte aj reprezentácie a dojebeš len 5, tak samozrejme, že máš právo hrať ďalšiu sezónu, asi super. Ale keď máš 32 rokov a hrávaš v priemere za sezónu, dobre, v niektorých rokoch hral 20 zápasov, v niektorých 18, 17 a tak ďalej, tak postupne aj ty upadáš ako hráč. A to nemôže byť pre mňa hráč, ktorý má byť ako, ja neviem, možno držanie širšieho kádra, alebo tretí, alebo štvrtý hráč. Nie. Tam už dávno mal prísť, už keď tak, nejaký mladý Španiel, tak kúme mladého španielského obrancu, ktorý má nejaký slubný talent v sebe a držme jeho, z ktorého môžeme mať zase nejakého hráča, ktorý bude 7 rokov hájiť 3, 4, 5 v obrane a vždy si zahrá to svoje. Ale nečakajme toho 32-ročného Nača. To potom aj Modriča si tu nechajme ešte do 40-ky a verme, že raz, keď sa nám zrania 2, 3 hráči, ešte Modrič bude vedieť zaskočiť. Chápeš? Toto je to nelogické pre mňa. A preto som aj proti Krosovi a Casemirovi, pretože od polovičky sezóny, od decembra, ti dáva Kros aj Casemiro jasné signály, že pochybuješ o jeho výkonnosti a jedného aj druhého. Modrič ti to nedal. A každý jeden hráč, ktorý prišiel na pozíciu Krosa a Casemira v dôležitých zápasoch, každý jeden hráč sa tam ujal. Hlavne Valverde a Kamavinga. Preto som tak strašne zarytý a povedal som, že bol by som rád, keby títo dvaja hráči odišli. Nie kvôli tomu, že vyhrali 5 titulov, tak si ich tu teraz držme do konca kontraktu. Preboha, však to je futbal, to není neviem čo. V tom futbale sa musíš ďalej posúvať. A s hráčmi ako je Kroos, Casemiro a Nacho, Marcela, prečo sme si ešte Marcela nenechali ďalšie 2 roky? Chápeš, to sú... Takto sa nemôžeš nikam ďalej posunúť. To je môj názor. Takto to vidím ja. Dobre, ale ten Nacho je iný príklad ako Kroos a Casemiro. Lebo Kroos a Casemiro, keď ti vypadnú v základnej zostavy, tak tu nebudú chcieť ani byť. Aj Marcelo pochopil, že ten jeho čas je inde. Ale ten Nacho má proste dôveru, že keď takto vypadne z tej zostavy, tak tam je. A on tam ale drží ti miesto ďalšieho hráča, ktorý sa môže na tej trojke alebo potenciálnej štvorke obrancu rozvíjať. On zobere 200 minút za sezónu alebo 300 minút 20-ročnému hráčovi, ktorý ti za tých 200 minút za sezónu bude vďačný a môže ti tam zodrať kopačky a ukázať ti, že s ním ale do budúcna počítaj, pretože Alaba za 3 roky skončí, Militao možno za 3 roky bude bez formy a ty máš hotového vychovaného obrancu, ktorý je takisto vtačný za Real Madrid a odohrá tam 200 minút. Vieš. Ale máme takého obrancu? Máme, veď máme svojich obrancov. Mladých obrancov. Ale ako ty vieš, akože dobre, teraz ja som toho chvíľu videl v tých zápasoch, ale ja neviem, aký on je, ako on hrával za Kastiu. Ty si videl všetky jeho zápasy za to, že vybehol na jeden zápas či na dva? Všetky zápasy som nevidel. Mal som v záujme sledovať zápasy, pozerať si štatistiky. Ak bol dohľadateľný zápas B týmu, tak som si ho pozrel. Máme dobrých obrancov, nielen obrancov. Výborne hral posledné zápasy aj Vinicius Tobias, nový nákup na pravej obrane. Práve preto si stále zastávam týchto mladíkov. A keď už sa nad tým zamyslíš aj celkovo, prečo potom... jak by som ti to povedal? Ono... No, ja ťa nechám dopovedať. Ten na čo... Veš... Ale ja ti vravím, že Nacho je špecifický príklad a proste on je hráč, ktorý jemu tých 200 minút netreba, on nechodí za Ancelottim, dajte mi teraz hrať 200 minút, ale proste to je Ancelottiho nápad ho tam dať a podľa mňa keby tam dal pred Nacha toho chylu na tých 200 minút, tak Nacho mu nepovie, že prečo tam dávate jeho, on to podľa mňa pochopí, keby za ním prišiel ten Ancelotti, že chcem dať teraz minúty, o nič nejde v úvodzovkách, chcem dať minúty mladému Chilovi, tak podľa mňa by to na čo zobral. On je proste ten typ hráča, jemu je v úvodzovkách jedno, či hra, či tam bude celý zápas, či tam bude hrať finál Ligy majstrov, či tam bude hrať prípravný zápas, alebo bude hrať s Eibarom posledné kolo, kde už o nič nejde, jemu je to jedno, proste on sa k tomu tak postaví, že buď tam bude hrať, alebo nebude, ale keď už bude, tak tam nechá všetko. A mal dobré zápasy, mal aj v tejto sezóne dobré zápasy. Ja ho neobhajujem, že je aký najlepší obranca na svete, ale mal dobré zápasy, zahral proti City a aj keď tam áno, spravil chyby proti Chelsea, trošku to horelo, ale proste stále je to hráč, ktorý má reálne čo ponúknuť. A toto je jedna vec na ihrisku a druhá vec je mimo ihriska. A tu sú presne títo hráči dôležití, títo starší hráči, nemôžeš mať teraz všetko poskladané z mladých hráčov, aj keď aj ja ich mám rád, ale musíš tam mať hráčov ako Nacho. Ale to som,
To som nepovedal. Ak si pamätáš každý jeden podcast, ktorý som vysvetloval, som ti hovoril, alebo teda sme diskutovali, že ja som vždy rád za to, aby tam tí hráči ostali a boli mentori. Ale nie, aby držal miesto nejakému potenciálnemu mladému hráčovi. Aj Marcelo teraz odchádza, ale nech nejde nikam. Veď ten klub mu ten priestor poskytne. Nech sa zúčastňuje tréningov, nech vysvetľuje tým hráčov. Chápeš? Takisto je to aj, ja neviem, možno s Modričom, takisto je to aj s Benzemom. Tých hráčov nedávajme preč, ukončí kariéru, nebude už nikam chcieť prestúpiť, že si nepôjde do, ja neviem, do Saudskej Arábie zahrať alebo do Kataru, tak ale zostám v Reále Madrid, buď členom širšieho trénerského štábu, prípadne buď nejaký scout, alebo mávať nejaké mentálne hodiny s hráčmi, vysvetľujem, ako zvládať tlak, ako chápať taktiku, ktorú momentálne tréner chce. Tam je toľko milión možností, ktoré môžeš robiť. Ja som tiež za toto, aby tam bol, ale nie, aby držal miesto na súpiske hráčovi. Ale toto nemôže spraviť značom. A ako, ja neviem, že to je zlý nápad, to čo vravíš, ty veď jasné, má to dačo do seba, ale proste načo je stále v tom veku, že nám ho treba ako člena toho tímu. A je iné byť člen toho tímu ako hráč, a iné byť člen toho tímu ako tréner alebo nejakej tej tvojej pozície. No dobre, neviem, do budúcej sezóny ideme so 6 obrancami. Alaba, Militao, potom tam máš Rafa Marín a Chila, potom tam máš Vajecha a budeme mať ešte aj Nača. To je úplne super. Ideme so 6 obrancami. A teraz kvôli čomu? No a teraz by si Nača odstavil len kvôli tomu, aby dostal Vajecho viac priestoru alebo Rafa Marín, hej? Kvôli tomu ich chceš odstaviť. Napríklad. A potom tam máš ešte Chila, lebo budeš rád Ligu majstrov, Ligu aj pohľad. Áno, ale aj tak zabiješ niekoho. Úvodzovka. Lebo máš tam, aj keby si dal Nača preč, máš troch stoperov. Alaba, Militao, Rudiger, máš tam Vajecha, máš tam Rafu Marina a máš tam Chilu. A ten Rafa Marin s Chilom, koľko budú hrať podľa teba pri tých štyroch? Vajecho je už dávno stratený, ten sa teraz hecol, ale už nemôžeme od neho čakať, že bude na úrovni Alabu, že bude na jak, úrovni ale Militao. Jak to môžeš vedieť? Jak to môžeš vedieť? Ja si myslím, beriem to tak, že, to že už nebude na takej úrovni, že Vajecho môže byť znova ten druhý Nacho, ktorý tam bude zastávať túlovu 3. a 4. stopera, keď bude treba. Podľa ale mňa. V poriadku, nech je to tak, ale u Vajecha máš aspoň perspektívu, že má 25 rokov, čiže on tam ďalších 7 rokov do 32 môže zastávať tú pozíciu posledného obrancu, byť spokojný si v Reále Madrid, zúčastniť sa nejakého širšieho kádru, získavať trofeje, bla bla bla. Vieš. No veď ja chápem, teda... ale zase vieš, dobre, teraz má 25 a o rok, o dva si zase povie, no tak už je tam aj ten Vajecho zbytočný a neviem, vôdzovka nám ostanú traja starí stoperi a nikto nebude hrať. Ja neviem, ale proste ja ti vravím, že toho Nača v tom týme potrebujeme. Ja chápem tvoj názor, že bol by si radšej, aby tam bol niekto mladý na jednej strane aj ja, ale proste je tam Načo, ktorý má svoje opodstatnenie v týme a je to iné, ako keby tam bol nejaký hráč typu Bale, stoper typu Bale, hej, povedzme tou natúrou, že by tam bol len kvôli tomu, že si, sa mu nechce zrušiť zmluva, že sa mu nechce odísť, tak to je dačo iné. Ale Nacho je úplne iný typ hráča ako Isco, Bale, Mariano, čo sú tam fakt len pre peniaze v uvozovkách. On je proste, on žije s tým týmom, on je srdce toho týmu. Jo a hlavne takovýho hráče i chceš mít v kabině, to je přesně ten typ hráče, který ho tam chceš mít a doufáš jako trenér, že budeš mít někoho, kdo jde příkladem, že budeš moct poukázat na někoho, když třeba za tebou přijde hráč, který se stěžuje, hele, ty vole, teďka moc nehraju, tak on má tu možnost poukázat právě na Nača. Hele, je tady Nacho, viděl jsi někdy Nača, že by si v životě stěžoval, ale když nastoupil, tak hrál výborně. Nebo minimálně kvalitně, dostatečně. Z výborně na kvalitě, dostatečně. Zachránil si to s tou štvorkou, to se mi páčí. No a jasně, ale dostatečně stačí furt na to, aby ubránil nejlepší útok na světě, City. Nebo jeden z nejlepších útoků jako na světě. Jako výborně úplně nehraje, buďme k sobě upřímní, ale to po něm ani nikdo nechce a to od něj ani nikdo neočekává. On je prostě jako jenom člen širšího kádru a za mě, já třeba Nacha bych se v žádném případě nikdy nezbavil. Nebo neříkám, že nikdy, jo. Ale dokud podává výkon, jaký podává teďka, tak to je přesně jako třetí stoper, je to šílenost. Mít ho jako třetího stopera je úplný bláznoství. To je fakt šílený. On na to nemá být třetí stoper, ale jako čtvrtý. Je přesně ta pozice, kde já si ho představuju, kde on byl tam Ramos, Varane, Pepe a tyhle tři byli, když se jeden zranil, tak tam někdo z nich šel, no a potom si tam měl Nacha a byla to taková až ta další možnost, kterou moc nepoužiješ, ale je super jí tam mít a další věc, že on toho s tím Reálem prožil tak moc, je to už taky hodně zkušený fotbalista, mladí se od něj můžou učit a je podle mě fakt důležitý mít takovýhle hráče v kádru.
a takovýho hráče hrozně složitě najdeš. Takže zbavit se ho, na čo je fakt ve fotbale unikát, že je hrozně málo hráčů takových, nebo hrozně málo hráčů jsem zažil, jako je právě Nacho, že každý říká, jo, miluju klub, miluju tohle, ale ve finále pak trochu nehraje a už jde pryč. Což je přirozené, já jim to prostě nezazlívám. Chtějí hrát primárně fotbal, ale Nacho je v tomhle fakt specifický. A třeba souhlasil jsem s tím, že Marcelo měl odejít, ale on už na to evidentně fotbalově neměl. Nacho na to podle mě na tu pozici náhradníka furt má. A další věc je, že jeho plat prostě je malej. Oproti tomu, že Marcelo bral raketu. Úplně jako. Ale samozřejmě zasloužím, by on byl jednu chvíli nejlepší obránce na světě, nebo levej back. Ale je to i s tím platem, že prostě v momentě, kdyby někdo tam nějaký mladík třikrát zahraje dobře, už si říká o velký plat. Zatímco u toho Nacha máš prostě jistotu, že i když se všechno posere, tak ho tam máš. A on nebývá ani zranený. No, ale většinou se nemá chyť zranit, ale stále ho máš k dispozici, víš. Jinak já tak do toho vkročím po dlhých minut, takže já jsem extrémně rád, že u Nacho vidíte dlhšie jako v finále Ligy majstrů. Já to hrozně cením. Fakt, akože my ideme tému Nacho na 40 minút. Mňa to hrozne bavilo. Prisahám, to je taká potupa Liverpoolu, normálne, chlapci. Vy ste dali... Tak oni nemajú takého hráča. Majú Milnera, ale vy ste dali akože asi fakt... No. Na nás budú hučať, že my nemáme radi Liverpool, lebo niečo, čo akože... OK, sme fanúčkovia United, že niečo, ale vy ste ich podľa mňa urazili týmto asi najviac z celého podcastu. Že sa bavíte... A ešte najlepšie, že polka tých fanúšikov Liverpoolu si pre začiatkom témy na čo začne googliť, že o kom sa to vôbec rozpráva. No presne. Fanúšci si, ty si ho pamatujú. No, ty už musia. Takže ja hrozne cením, že ste nás tromfli s tými jokeami na Liverpool, pravda, že ste ich takto urazili vy, fanúšikovia Liverpoolu a nie my, fanúšikovia United, že proste aj ten Nacho je pre vás dôležitejšia téma ako jedno finále Ligy majstrov. Fakt, hrozne to cením. Brutálne. Brutálna potupa. Martias, pozdravujeme ťa. Vidíš, nie sme najväčšie svine na svete, ani najväčšie svine na podcaste Fotbal netradične. Sú to títo dvaja páni, ktorí sa hádajú o Nachovi. Počkaj, ale mám teda mobile ukázať tie správy od Vilka, aby mi ako mi chodil, ešte pokračujte, nech to natiahnete. To práve... Si psal, Vilko? Nie, vôbec. Teraz bude klamať. Nie, ja doložím screenshot, keď chcete. Téma Nacho. My sme si v živote s Vilkom nepísali. Presne tak. Téma Nacho a Chill, brutálna, fakt cením. To bolo asi... To je Chilla. Chilla dokonca to bolo. Vidíš, ani to neviem, ani neviem, ako sa volá. Dokonca si ho aj naživo videl hrať. A cením, že táto téma, to zastaneme sa skvostom týchto podcastov. To bolo niečo neuveriteľné. Ale kľudne pokračujte v tejto téme. Ne, už. Už si zrušilo, ale sme ešte mohli jesť púl hoďky. Vyviedol z toho, lebo už neviem, už sa tak nechytíme. Nechytíte sa? Ježiš, chvála Bohu. Ne, kámo, ty si to úplne prekazil teďka, vole, sme mali výborné. Hej, ty si mal... Podľa mňa Vlado ešte pôjde, bude reagovať na Lukyho teraz. A teraz Vilko začne. Ja som toho Nacha predal. Nenechám ťa v štichu. Jakože úplne to, že na totálne odpísanie, samozrejme, Luky má v tomto pravdu, potrebuješ. Je dobrá zrazu má Luky, ale ja nemám. Nie, ale dobre, Luky to povedal z tej pozície. Luky to ja povedal z tej... Ja mám, čo ty, prosím ťa. Z tej pozície, že áno, potrebuješ takéhoto hráča ako mentálneho, alebo teda, že drží ti kabinu jedno s druhým. Len zase na druhú stranu mne nikdy nejako extrémne Nacho z tých videí, ktoré občas Real Madrid zverejní, ktoré dajú hráči a tak ďalej, mi neprišiel, že by bol nejaký ten držiak tej kabiny, nejaký mentor, ktorý, tak ako vidíme Modriča po každom zápase príde, každému jednému popodáva ruku, poďakuje. Pre mňa je tam ten Modrič, ktorý momentálne drží tú kabínu, alebo zlepuje, potom je tam Benzema. Takže mne nikdy Nacho neprišiel nejaký, áno, to, že je srdciar, že je oddaný, že sa nikdy nesťažoval, vo všetkom je pravda. To, že má morálne právo, nejaké futbalové a tak ďalej zostať v Real Madrid, OK, ale nech je to ozaj ten najposlednejší obranca, ktorý bude už len odozdávať skúsenosti a ktoré nastúpi, keď bude ozaj, že totálne horeť oheň a potom môže prísť Nacho. Ale nemôžeme preboha s Nachom rátať na 4.
miesto, alebo jak si ty povedal, alebo že teda tretie, to absolútne. Čiže v tejto sezóne to tak bolo? Malo by to byť Militao, Alaba, Rudiger uvidíme, ako nasadne do tých zápasov, ale toto je dôležitá otázka, že čo s Rudigerom? Ako poskladáme tú obranu? Keď Alaba s Militao vyhrali Ligu majstrov, spolu vyhrali Ligu, vyhrali Super pohár. Teraz ako ich rozbiješ? Prečo chceme odstaviť Ferlana Mendyho na ľavo, prípadne tam posunúť Alabu? Vieš, toto budú dôležitejšie otázky. No a ako preto... ja Mendyho osobne postaviť nechcem, ale preto vrajím, že bude záležať do tej situácie, lebo reálne sa môže stať, že niekto sa ti zraní, niekto bude totálne mimo formy a hneď máš tam tú možnosť. V tejto sezóne si ju nemal. Ale mal si nečo, takže ťa nahradil. Rátaj porciu zápasov. Rátame, že odohráme 60 zápasov. Ja by som bol konečne rád, keby sme sa v Copa del Rey dostali do finále, vyhrali tu ten kráľovský pohár. Čiže ja verím, že aj so Super pohárom, aj s Ligou majstrov odohráme 60 zápasov. Verím, že Vinicius bude najlepší strelec. A na čo bude hrať základ? Kámo, víš, co si predstav? Predstav si, že by Real Madrid v příští sezóně vyhrál Copa del Rey, jo? V příští sezóně by vyhrál Copa del Rey a prohráli by finále Ligy mistrů a pak by jezdili autobusem po Madridu a slavili Copa del Rey. To by si oslavný debil. A ty fanoušci Reálu, yes, Copa del Rey, už máme pohár. No, tak to mě napadlo. Ještě super pohár Saudské Arábii. Takže áno, ešte super pohár Saudskej Arábii k tomu. Ozaj super pohár budeme hrať. Čiže ja sa priklanám k tomu, že nakoniec teda dobre, ok, nech teda na čo zostane, ale nech to je ozaj posledná voľba. Úplne posledná voľba v rámci toho držania kabíny, nejakého príkladu, ako to Luky dobre povedal, odovzdanie skúsenosti a tak ďalej. Nech to je ozaj voľba, možno do tej Copa del Rey, prípadne keby sa nám ozaj Carvajal zranil a Vázquez by tam nehral, tak možno, ale... Ja verím tomu Viniciusovi Tobiasovi, že teda bude povolaný do A tímu a že teda bude tam dostávať šancu. Vlado, ešte pre mňa zahadol, že my odkedy robíme tieto podcasty, hlavne tie naše vlastné, ty v kuse máš nejakým hráčom problém, aby sme vyhrali Ligu aj Ligu majstrov. A oni hrali. Hele, ja bych jenom chtěl podotnout, Maťo, že tu pravdu jsem měl já, ne ty, jo? Takže do toho moc nevstupuj. Fakt prosím. Dobre. Ja opäť do toho vkročím. Akože, fakt prosím. Uži si túto chvíľu, väčšinou nebývam ticho. Nech to niekto stopne, kedy padlo prvýkrát slovo na čo. A keď ešte neuzatváram tému na čo, to ešte určite nie, ale kedy skončí. Na čo by si to robil? Na čo by som to robil, presne. Že kedy tá téma skončí? Fakt prosím, moje odstopujte, kedy začala téma, ale... na čo a kedy skončí. To je niečo geniálne. No a aké máš doplňujúce otázky? K Načovi? Mm-hmm. No tak ja začnem hneď to ďalšou, že... Nie, že kde by sa najviac hodil, či pravá obrana, stred? Chcem začať, že ja som akože ešte plánoval sa veľmi veľa pýtať, no ale vy ste s tým Načom zabili štvrť podcastu, že... Však my máme čas do štvrtej, tak ešte máš čas. Ešte máme ale počkaj, o 2 hodiny začína NHL, už je polnoc akurát, takže poďme na to. No, to som práve chcel rozobrať, že istý čas sa špekulovalo a špekuluje, že Carvajal už na to jednoducho nemá, že už by nemal byť tou prvou voľbou, tak teraz mi tam napadlo, keď už o tom bavíme sa o tom Načovi, či by Načo nemohol byť prvou voľbou. Luky. Vláda sa spýta, či by bola lepšia prvá voľba Načo, alebo Lukas Vázquez. Ani keby nám UEFA dovolila, že tam bude hrať Načo s Vázquezom v jeden zápas spolu a budú tam dvaja tí praví obrancovia, aj tak by to bolo tragické. Tému Vázquez som radšej nezačínal, to ani nie, to už bude veľmi dlho. To by bola ešte dlhšia. Vieš, ale vidíš aj toto, aj teraz, dobre, hovoríme téma Načo a srdciar. A čo s Vázquezom? Vlastne ako... Ty vole... A čo ten Vinicius to mi aspoň to pri Vázquezovi? Vyčuli sme před tým prohráli finále k mistru, proč řešíte tyhle dva zmrdy, ty vole. Vládo, ale zober si ten Vinicius, nechceš radšej predať aj Vázquez, že by Vinicius Tobias hrával ako mladý hráč? Ja by som bol za to, aby hrával ako mladý hráč. Vieš, ale vieš, Maťo, ale nikto nepočíta s takou... Ale treba ti takého hráča ako Vázquez. Ale počuj, ale prečo nikto nepočíta s takou situáciou, kurva, že ten mladý hráč dostane šancu
Každému padne sánka, odohrá 2, 3, 4 skvelé zápasy a zrazu máme hotového pravého obrancu. No bo pozri napadla sa ako sánka, keď Vázquez v treťom zápase dal prvý kvalitný center, vieš. Takže hej, potom no si ho fanúšikovia obľúbili. Čiže prečo sa také isté niečo nemôže stať s pravým obrancom, to čo sa stalo s Varanom, vieš, napríklad. Takže no, to sa, sú to sa môže stať, len však, ale, to na to, ale na to potrebuje ten hráč dostať dôveru. Ten tým vidí, ten scouting v ňom vidí potenciál, vsadíme na to a hraj, vieš. No ale tam je ten problém, že nedostáva tú dôveru, lebo sú tam títo hráči. No ako a, ja, no, a konečne ale si to povedal a tuto to máš, tu máš ale ja som toho, ti, Nača, ja som ti, ja som ti nevyčítal, že to nie je pravda. Ja som ti len vysvetloval, prečo nám tam treba Nača aj napriek tomu. Presne preto to sa nestane situácia, lebo stále budeš mať niekoho starého, nejakého srdciara, niekoho, ktorého necháme za zásluhy na pozícii trojky, štvorky, peťky na obranu, na zálohu, ale v prípade, že by sa stala situácia, že áno, ozaj sa nám zrania dvaja obranci naraz a my nemáme inú možnosť len tam dať mladé talenty alebo mladých hráčov, ktorých ja považujem za talenty, lebo keby sú není talenty, tak nemôžu byť v týme, ako je Real Madrid. A môže sa stať situácia, že by naskočili a áno, môžu pohorieť, ale môžu, keď sú ale talenty, toto keď sú talenty a sú kvalitní a pre niečo ten tréner ich na tom tréningu vidí. Dobre, nejdeme porovnávať zápas a tréning, ale ten tréner na tom tréningu vyberá tých hráčov, niečo im vštepuje, nejako ich trénuje, nejako ich vedie a vie, prečo si ich môže držať ako mladých talentovaných. Tak keď tá situácia príde, kurva, tak nech hrajú tí hráči. Môže vedieť, ja chápem, ja som chcel vysvetľovať, prečo by na čo tam mal byť, aj z toho, čo Práža povedal, ale reálne sa musíme na to pozrieť tak, ako to je. Máme na pravej strane toho Carvajala Vázqueza a nemyslím si, že aby sa nám nepodarilo kúpiť hotového pravého obrancu, že niekto z nich dvoch pôjde preč, lebo proste oni chcú mať poistené tie posty a Ancelotti je proste ten tréner, vieš sám, že proste nerotuje tých hráčov. A u neho je trošku problém s tými mladými hráčmi. Tí mladí hráči tam majú šancu jedine podľa mňa sa dostať do toho Reálu momentálne tak, že im vyjde hosťovanie v nejakom kvalitnom klube a potom sa chytia v tom Reále, lebo ťažko sa tam teraz tí hráči z Bčka posúvajú. Za posledné roky koľko sa takto hráčov posunulo? No minimálny počet. Tak áno, ale za posledné roky sa musíš povedať, že my sme stále nakupovali. Áno, ale to je to, že nakúpali sme preto, lebo sa druhá neverilo vec, tým mladým hráčom. Pamätáš si, rozoberali sme to v našom podcaste, že už keď máš hráča nádejného, talentovaného a posielaš ho na hosťovanie, tak častokrát ich neposielame áno na účelové hosťovanie. Ale veď áno, ale pravého obrancu trafíš. No, pokud dvoje. Ale aby som to vysvetlil, Vlado to myslí, dobre, lebo bavili sme sa o tom, Vlado to hovoril, že Brahima Diaza proste, keď pošleš 20 milána, dáš ho na iný post, tak po tej blbosť od neho čaká, že bude hviezda na pravom krídle, ale proste pravého obrancu musíš trafiť. To by si do Chelsea musel poslať, alebo do Podbrezovej, tam to netrafíš. Nebo pod Pirla, ten bol schopný, bol to Pirlo, ne, kto dával Cuadrada na levýho beka? Bol to Pirlo. Yes. Pirlo, no ten netrénuje teraz, takže či je v Juventuse ešte? Ne, není. Nie, ale tak je to je ta nová nastupující generace. S Lampardem a se Šavem. A na čo už chceš robiť trenerský kurz? to by si vám neželal. Vám se začal dusit z toho, vole. Si uvědomí, že by je teďka začal ještě trénovat Real, ty vole. To by se boli viac piči, jako Barcelona so Xavim. No to by bola obrana klasika, napravo Vázquez. Doľava by zavolal, tak jak zavolal Xavi Alvesa, tak by on zavolal Marcela hneď po sezóne. A Pepe by prišiel do stredu. No, Marcelo by prišiel v tých zvonových riflách nejakými žabkami, tak jak to Alves spravil. Víš, na čuráka, lebo môže. Lasana Diara by prišiel ako jediný černoch na koňovi. A Di Maria by došiel dohrať kariéru, to by bolo úplne po piči. Di Maria bol srdciar. A ešte Higuaína. A ešte Higuaína na miesto Benzemu. Tak Di Maria bol srdciar. Podľa mňa by no však áno, tak to bola škoda, že to s ním tak dopadlo, ale tak vidíš, no. Bol tam Bale, čo? Vieš, bolo to rozhodujúce, vieš, nechá si Di Mariu, bude hrať pravé krídlo, alebo si tam jednoducho pôjde tam Bale, takže tam skrz značky, skrz platu a podobných vecí podľa mňa vyhral Bale,
aj keď vidíme, že to bolo zle rozhodnuté. No, síce nebolo, lebo však dal nožničky v Lige majstrov, potom hral celkom OK tie 2 roky, ale už následné 4 roky od 2018 to bola bieda. A odtedy hral na čo viac zápasov. Jako to, že na čo odehrál víc zápasů, jak byl, je taky dobrá jízda, no. Pozri sa, všelijaké anomálie sa dívajú. United bol prvý v lige dlhšie. Ty si nepamätáš, aký načo strelil dôležitý gol proti Parížu, keď sme vyhrali 1-0, keď rozohral tak rýchlo tú štandardku, keď rozhodca ani nepískol a všetci zaspali hrať. Neviem, či to bol v skupine alebo v vyraďovačke. Však ale to bolo 3 roky dozadu. A zaskakoval ako ľavý obranca a vyhrali sme 1-0 jeho gólom. Však ale dobré, ale to bolo 3 roky dozadu. To jedno a Bale dal kedy nožničky? Ja si idem si zobrať druhé sluchátka, lebo z tých tvojich rečí sa mi normálne vybili, ty vole. Daj si radšej Xanax. Jako snile. Ja myslím, že se budete přijít proti jako s nejakýma našima názorama, ale kde jedete do sebe spolu. Ještě fanoušci Real Madrid a nakládají si, jak kdyby tady vole, měli to vole, Saka z Barcelony, který říká, že vyhrajou titul, ty vole. My jsme si trošku zvykli na ty vítězstva v Lige majstrov, tak chceme dať čo zaujímavé v životoch. Čo tu budeme rozprávať o tom, čo máme pravidelne, vieš? Za chvíľku fakt začína tá NHL-ka. Ja už som úplne... Ty vole, že načo a tréner, ty kokos. Ja Milko, ty si nezaspal? No, hač to o zem. Ja už som úplne stratil niť podcastu, čo som sa chcel opýtať. Aké tam máš ešte témy, okrem načovej pozície a budúcnosti v reále? Ako chcel som prvé ešte nejaké odchody, ale ja si myslím, že tým načom, keď to... Na čo ostáva? Na čo ostáva, Vasquez ostáva. A to je asi za mňa kľúčové. Ja už som fakt hotový z tohto, lebo fakt som nečakal, že téma načo bude trvať tak dlho. To je minimálne do tohto momentu fakt 50 minút, ja verím tomu, alebo 40. Minimálne. Ja by som chcel vedieť, ako by sa fanúšikovia Liverpoolu tak dlho bavili o Milnerovi. Môžeme skúsiť na budúce, no? No asi. No daj ešte takú tému. Nech zmeníme tému. Za chvíľu je púl jedný prej. Tak ešte niečo řekni, jenom domů ešte. Ja by som vždy oplatil, o štvrtej stávam. Luky, máš nejakú tému? Tak je to... Kľudne povedz niečo. Ty máš prichystané témy. Ja už som všetky zmazal radšej pri tom načovi. Čiže tak Vlado ešte v niečom... Vlado, učkej niečo. No poď. Ja bych chtěl vědět vaši ideální sestavu se 7 náhradníkama na příští sezónu. Kurto a načo. 7 náhradníků jsou na hokru načovi. Ja som mal rád toho Diaru, ale toho Mamadouho Diaru, nie Lasanu Diaru, aj toho. Ten by si zahral ešte možno. Za Krosa, možno by mal lepší pohyb. Ten ti môže v sprchách už akurát tak na harmonike zahrať. Nie, ten si pokazil achilovku či čo. Ten už by nevyskačil. Vlado, hýbaj prvý, ja chcem vidieť, kde dáš toho nača. No, poď, Lado, ideální se stává i s posilama pro příští sezonu. Jo, i s posilama, no. Ale Mbappé se už neráta. Ne, jako Mbappé, ne, někdo, kdo k vám chce. Oho, to bylo. OK, no, tak počkej, víš co? Nevyhrál Ligu majstrov, ani nepamětá. Já ti to povím takým systémom, že povím ti, prvé jméno bude pozícia, základná zostáva a potom jeho náhradník. OK. Lebo myslím si, že mal by si mať 22 hráčov. Takých, yes. Ktorí sú schopní. 23 okay, značov. Okay. Čiže Courtois v bráne, Lunin ako náhrad, ako dvojka, s tým, že teda nech dostáva priestor v slabších zápasoch, prípadne Copa del Rey. Napravo Carvajal, náhradník Vinicius Tobias, stoperská dvojica Militao Alaba, náhradník Rudiger a Vallejo, za nimi teda nejaký mladý talent. Hej, Vallejo. Ja by som bol rád, aby zostal Vallejo a za nimi ako piatý obranca buď Rafa Marín, alebo Chyla a prípadne teda Nacho, ktorý... Hey!
by mal tu zahral si pozíciu mentálneho coachingu. Naľavo Ferland Mendy. Ja do toho skočím iba. Ja cením, že Vlado 40 minút obhajuje, ako by Nača vyhodil a potom ho tam drbne ako 6. vieš. 7. Počuj, ale že mentálny coach, ale potom to podcast s tými 4 budeme jedného potrebovať. Mám kontakt na jedného dobrého, takže môžeme si zavolať. Pokračuj. Naľavo teda Ferland Mendy s tým, že Miguel Gutierrez, prípadne Alaba pri najhoršom. Nebo na čo? A na čo? Záložná trojka. Nebo tak, počkej, koho bys tam dal, kdyby si zranil Alaba, Mendy i Gutierrez? Hlavne by tako štvrtého brancu z Bčka vytiahol, aby tam nehral na čo. Až tak to je otázka, či sa ti perspektívne toto môže stať. Ja si dovolím tvrdiť, že pri Pintusovi sa toto nestane, takže preto by som nejakým spôsobom neriešil. Už keď sa ti takéto niečo stane, že sa ti zrania traja hráči, ktorých môžeš dať na ľavú obranu, ani keby si v iných tímoch nenájdeš určite žiadneho obrancu, ktorý je, ja neviem, stredný obranca alebo je štvrtý obranca, dokáže zaskočiť na nejakých takýchto pozíciách. Čiže to je podľa mňa to je nereálne, že sa takéto niečo stane. No aj karty môžu obejť a tak. Tak vieš, to je to isté, že potom prečo držíš, veľa ľudí nadáva na to, že je Benzema aj hrotový útočník a držíme si Mariana Diaza a Joviča. A pritom sa ti môže stať, že sa ti zraní Benzema, Mariano a Jovič. Koho tam dáš potom? No tam bol skôr prípad, že ich nevieme predať, akože si ich tam držíme. No to je jedno, ale vieš, nad tým to nemôžeš rozmýšľať. To je podľa mňa nereálne, že sa ti zrania takto. To neviem, či sa vôbec niekedy niekde stalo, že by sa na jednej pozícii zranili hneď traja hráči. Určite sa stalo. Ale je to malá pravda. A ten načo na tréningu, ak tam bude kopať do tých všetkých ľavých bekov, lenže by hral konečne. Počkaj, sa smejete, ale všetci sa zrania, načo jediný sa nemá kedy zraniť, tam bude k dispozícii. OK, poď dál. Takže to bola ľavá obrana. Záložná trojica. Kamavinga, Valverde, Modrič. Štvrtý záložník, Tchouaméni. Piatý záložník, Casemiro. A šiestý, Kroos. Čiže ako keby traja, a teda traja jeho náhradníci. Pravé krídlo, Rodrigo. V útoku Benzema. A naľavo Vinicius. Ale s tým, že teda ja by som bol veľmi rád za príchod, u mňa to najviac vyhráva teda vysnívaný Bernardo Silva, ktorý je použiteľný aj na rôzne iné teda pozície, za ním Rafinha, ktorý by mohol takisto prísť v neposlednom rade k Gnabry. Takže títo traja hráči by sa podľa mňa hodili do Realu Madrid na to, že vedia zaskočiť či už naľavo, či už napravo, prípadne na hrote. A maximálne si ponechať ešte Asensia, prípadne... Taký ofenzívny načo? možno porozmýšľať, že v tej dvojice ešte Hazard, Jovič, teoreticky koho, no... Ja neviem, pre mňa je Hazard, ak by mal zostať, tak musí zostať jedine hrať druhé husle a musí len striedať Viniciusa, čiže ostať na ľavej strane. Tam podľa mňa sa vie, ako tak resetovať a naštartovať. Ale nejako s ním počítať, že pôjde na pravú stranu, alebo že tu bude niečo hviezdne a že dokáže nám nejakým spôsobom Reálu pomôcť, alebo že má ešte čo odozdať. Neverím mu ja na pravej strane, určite nie. Ešte možno toho stredného útočníka, alebo na tej pozícii hral. Že ako tak zastúpiť Benzemu v prípade zranenia, keby sa podarilo predať Mariana a predať Joviča, že dostane Hazard aj skrz platu, aj skrz nenaplnenia tých cieľov, čo sa od neho očakávalo. Tak ešte budíš, ratajme s ním na stredného útočníka, ktorého hráva. Ale myslím si, že takto by to mohlo fungovať. Len u Rodriga je to podľa mňa to isté, čo u Viniciusa. Nechať ho hrať viac zápasov za sebou. Možno 3-4 zápasy nezahrá dobre, tak jak to nezahral Vinicius. A možno sa potom chytí. To je všetko len otázka toho, či mu ten tým verí, či mu dá dostatočnú mentálnu podporu a či dostane tie zápasové minuty. Lebo je zbytočné... Vinicius takisto nezahral koľkokrát 3-4 zápasy, on oslnil len tým, že dokázal prejsť cez hráčov, ale góly nedával, asistencie nemával a bohužiaľ sme nikoho na tú pozíciu nemali. Takže v tomto by mohol mať Rodrigo menšiu výhodu, ak by sme teda nekúpili nejaké práve krídlo. Maťo, ty? Zohľadom na budúcnosť?
Ako chceš. Lunin, Nacho, Vinicius Junior, Sergio Santos, Chila, Miguel Gutierrez. To máme obradu. Nie. Tak ja to nepoviem tak, ako by som si to prial, lebo tak to nebude. Skôr to poviem tak, ako si myslím, že to bude po lete. Samozrejme bránke Kurto a náhradník Lunin, pravá strana Carvajal Vázquez, stopery sú jasní, Rudiger, Militao, Alaba, Nacho. Vľavo nám ostal Mendy a ja dúfam, že práve Miguel Gutierrez, ktorý sa mi tiež veľmi páčil, dostane priestor. Záloha aj s Chuamenim to teda berieme, ale nemyslím si, že Chuameni bude hneď v základe. Takže tiež ho vidím na nejakej pozícii 4. 5. záložníka. Za mňa by bol ideál Modrič, Valverde a buď Kamavinga alebo Casemiro. Ja by som toho Casemira ešte úplne neodpísal, ale myslím si, že Kroos by už mohol dostávať menej priestoru vzhľadom na tých mladých hráčov. A vlastne táto 5-6 hráčov vlastne by si to mal otočiť, čiže tým pádom by som očakával, že Ceballos už asi bude pomýšľať na odchod, možno ešte nejaké osťovanie, ale myslím si, že to už bude len také dočasné riešenie, že nakoniec tak či tak odíde. Kurva, toho som zabudol, vidíš? No, ono je dobre hral, ale proste je tam ten pretlak tých hráčov a myslím, že to vidí na Ceballosa. Isco tým pádom ostáva. Kde ostáva? Odchádza, sorry, už je veľa hodín. Koks. Odchádza, som chcel povedať. Vlado, ty vole, ďalší ustáva, ty vole. My tady máme Nacho Asensio a ty vole, ešte ustane Isco nakonec, ty vole. Na každú pozíciu máme svojho Nacha. Isco ne, Asensio je ofenzívny Nacho, to už mu tam netáhí ďalšieho. A Rodrigo, Vinicius, Benzema, som otvorený tomu pravému krídlu, ten Gnabry, ak by stal nejaký, povedzme, 30 miliónov, tak možno, ale vrajem, ako som to už dneska spomínal, nechcem ísť do drahého hráča, ktorý by nebol rozdielovým oproti Rodrigovi, povedzme. Dúfam, že Mariano odíde, tomu už veľmi neverím. Jovič je otázny, lebo proste potrebujem nejakého cočníka za Benzemu, ale tiež je to iný typ hráča. No a samozrejme, ako som spomínal, Hazard, Asensio, to by som bol rád, keby ostali a dostali by ešte možno poslednú šancu. Takže asi tak, Bale odchádza a máme tam ešte hráčov z Bčka, Peter odohral nejaké zápasy. Ten Latasa, tak možno niečo vyskočí aj do tej ofenzívy. No a okay. Samozrejme sú tam hráči na hosťovaniach, ako Brahim, Takefusa Kubo a spol, ale to je, či to ideme rozoberať, to by zase bolo asi na dlhšiu debatu. To je ono, my sme to udělali nejdelší podcast v historii, ty vole. Moje sestava je Courtois. To všetci čakajú, že povie Nacho. Ne. Já jsem Velkovi poslal video Vojty Neymara, který tam přehazuje, když jste přemýšleli, koho do útoku. Ale velká paráda, ne, Velko? Jo, hodně velká. Jako tam přehodil zkušeně a šel si, ty vole. Hoši, já vám to pošlu do skupiny. Vlastně já nemám kurva. Velko, pošli to prosím na WhatsApp, ať to vidí kluci. Já nemám WhatsApp. Ty nechceš být s námi v skupině. Cože? Ty nechceš být s námi v skupině. Já s váma klidně budu ve skupině, ale na Messengeru. Já mám na WhatsAppu jenom dvě skupiny a jednu mám na spolupráce a druhou mám na betu na natáčení. A WhatsApp je jediný, kde jakoby mám upozornění a všechny tyhle věci, víš. Ale na Messengeru s váma klidně budu ve skupině. Tam ve skupině Bayernu jsem suverénně nejaktivnější. Jako ne ze všech lidí, ale ze všech jako skupin. Vždycky v bayernářské skupině kecám s klukama. My se zaobídeme bez těba. A já. No, každopádně, na pravýho backup bych určitě někoho koupil jako číslo jedna a Carvajal by mi dělal backup, jakoby dvojku, ale teďka mě nenapadá nikdo, koho bych koupil, takže bych se na to musel trošku připravit a podívat se, kdo by tam mohl být, ale někoho, komu je míň jak 25 a hraje už teďka pravidelně v základu, minimálně 2 roky. Někde. Jak se volá ten pravý obránce, co Manchester koupil za tě strašnou páky z oného, z Crystal Palace?
Fan Bisaka? Bisaka, hej, s ním je čo vôbec? No nic, neumí hrát dopředu. Aha. On bol celkom dobrý, on bol celkom zaujímavý. No, on směrem dopředu je, teda směrem dozadu je brutální, akorát, že on má prostě problém, když má hrát míčem, no. To je docela blbýno ve fotbale. To je taky jako trochu niečo problém. Niečo jako Vázquez, no. Okej, okay, dobre. Každý, no. Každý tým má svojho Vázqueza. Ale Vázquezovi každý 6. až 10. center vyjde. Pán Bisaka no. Ich toľko ani nedá. Tomu vyšlo 6 za tú dobu, co tam je. Takže pravýho backup bych nějakého koupil, Carvajal backup, střed Militao Rudiger, náhradníci Alaba Nacho, levá obrana Mendy, náhrada za ní asi ten Gutierrez, neznám ho, ale Mendy prakticky nestřídá a i kdyby, tak moje první volba na levo by byl Alaba, takže klidně ten Gutierrez jako náhradník, případně tam může zaskočit i Nacho, kdyby něco. Střed zálohy Kamavinga, Valverde, Modrič. Náhradníci teoreticky jako ten Tonda asi neodejde, takže jako by byl na té lávce. Pak jestli koupí toho Tchouaméniho aka Tchouaméniho. Tchouaméniho. To bych chcel tiež potlesk, Vlado. Cože? To bych chcel tiež potlesk, že si trafil meno. Yes, ale dodal jsem pak Tchouaméniho, neboj. A kdo tam ještě je? Je tam ještě Ceballos, ne? Nebo kdo tam ještě chybí? No, koho jsem zapomněl? Casemira. Jo, sorry, já zapomněl na Casemira, no vidíš. No tak Casemiro, Ceballos bych ideálně prodal. Já jsem rád, že Ceballos splnil úlohu Williana. Já jsem na to zapomněl, chtěl jsem to říct v tomhle podcastu, ale Willian byl prorok, že do 3 let vyhraje Ligu mistrů, sice s Arsenálem, sice se mu to nepovedlo, ale jeho posel byl Ceballos. Z Arsenálu ho vyslal zpátky do Reálu a získal Ligu mistrů. Takže Ceballos už splnil svoji úlohu a nepotřebuje nadále zůstávat v Reálu, může odejít zpátky někam do týmu z třetího sledu, třeba do Reálu nebo do Levante a tak. Do Arsenálu. Sorry, do Arsenálu nebo do Levante, do Blba, do takových týmů. Ináč aj do takého Unitedu by sa hodil. Ale ne, tam potřebujeme kvalitu opravdovou, víš co. Keď tam může Pogba hrát základ, ty vole. Pogba by hrál u vás základ. No. Každopádně, pokračujeme dál, nezastavujeme pravý křídlo. Mané, náhradník Rodrigo, útok Benzema, náhradník, to je asi úplně jedno, Benzema nestřídá. Povedz na čo. No, teoreticky by tam mohl zahrát Asensio, no. Jako taková falešná devítka. Prostě ofenzivní načo. Asensio je náš ofenzivní načo. No a na levý straně Vinicius a asi jako, ale Hazarda není šance prodat, takže říkám Hazarda, ale ideálně, aby tam hrál furt Vinicius, pokud to nebude aspoň 3-0. Prečo? Možno taky Newcastle by ho koupil, čo ty vieš? Plat je problém. To i na Newcastle je fakt šílený, co on dostává za prachy, no, takže moje posily by byl Mané a pravej back. Vilko, a tvoje? Courtois a Lunin, posila Carvajal, Militao Alaba, Rudiger asi traja podľa formy, tam akože ťažko podľa mňa vyberať preferovanú dvojicu, to nejde, všetci traja sú podľa mňa veľmi dobrí, naravo Mendy. A kdo by bol ten štvrtý, že musíš mít na každém pozícii samozrejme, náhradníka? Na čo? A to okay. Myslím ako vážne. A to myslím vážne akože. A čo s Vajechom? Ja by som sa ho predal Vajecha. A Mario Chilo. A ten vládu jenom, ty vole. Nie, tak za mňa Vajcha určite áno, však to je proste tiež už väčší talent, 25 rokov má či koľko a naposledy som ho videl hrať dobre v španielskej 21-ke, keď sa hral u nás v Poprade. Tam bol fakt dobrý. Ale... Kámo, ja si ho pamatuju ve Wolves, to bol nejhorší obránce, ktorýho som snad videl, no, ty vole, ten bol fakt šílený. No, takže určite načo štvorka. Ľavo Mendy a Gutierrez, Lomka, Alaba. To s tým súhlasím, že Alabu som si tam vega predstaviť v nejakých zápasoch. Záloha. Ty vole.
Casemiro, Kamavinga na polovicu, Valverde, Modrič na hradnici, Tchouaméniho by som vôbec nekupoval, úplná volovina za mňa asi, takže náhradník tam ostáva Tonda Kroos a teoreticky Asensio v strede zálohy miesto Modriča ako nejaká úplne že krajná možnosť. No, je univerzálna ofenzívne. Univerzálna ofenzívne, tak, takzvaný Dybala skorovaš. No spíš na čo? Pravé krídlo, ak by to šlo, tak samozrejme Salah prvá voľba, druhá voľba Mané, tretia voľba... Ako? Čo je na webke? Aha, univerzál ako Dybala, je to tak? Asensio. Takže napravo teda prvá voľba Salah, druhá voľba Mané, tretia voľba Gnabry. Ja by som sa ho vôbec nebal Gnabryho, náhradník Rodrigo. V útoku Benzema, potom náhrada opäť teoreticky by mohol byť tiež Rodrigo. Hej, s tým pádom, že by sa uvoľnilo miesto napravo pre toho Asensia napríklad, ale naľavo Vinicius a Vinicius a niekto, zase ten Hazard, ja síce Hazardovi absolútne nebo Asensio. Ja tomu, no Asensio naľavo nie. Ja tomu Hazardovi vôbec neverím, za mňa to totálne priemerný futbalista, ktorý už skončil kariéru pred dvomi rokmi, ako povedal raz Luky, ale jeho proste nepredáš, nezbavíš sa ho, nikto ho nevezme, takže ostal by tam Hazard, ale hral by proste aj tak iba Viny. Po prípade Rodrigo z ľavej strany opäť aj miesto pre neho, čiže Rodrigo by tam tých miest mal podľa mňa dosť veľa, keďže je stále mladý, tak teoreticky by je tá minúta až mohla ešte aj porázať proti tejto sezóne. Hej, takže asi takto. Mhm. Dobre. Luka. Máme tam ešte nieco? Asi už nie. Akurát sme prekročili čas 3 hodiny. No bolo počuť pozadie, ako si backspace tlačal. Jak to? Keď vravil Vilko, že už nemáme témy, tak bolo počuť pozadie, ako backspace tlačal. Ja tých témy, ako tém máme, ešte by som povedal, že veľmi veľa, ale... Ja by som len dodal jeden krásny výrok, ktorý som si prečítal na Instagrame, kde Isko napísal, že keď vám Real Madrid zaklope na dvere, jednoducho nemôžete povedať nie, okrem niektorých špeciálnych prípadov. Takže asi viem, asi na koho narážal. Keď tam dal tú pojitačku. Na Messiho. A ten Leo je ho, ja klidne řeknu, že ne. Vážne. A co? Čo a čo? Co jestli jsem myslel vážně? To bylo na mě? Messiho. No tak Messi by určitě řekl Real Madrid, že ne? No však on je tež taký ten špeciálny prípad. No? Tak ale jemu Real Madrid určitě toto neklopal na dvere. Možná zvonili. To ještě nemali v Argentíne zvončeky vtedy. Asi. Tam poslali kurýra. Na čo mu donesl pizzu? Se smlouvou. Hej, tak co, Leo, ty vole, jak to dáme? On, I don't speak Spanish, my friend. Na čo 3 týždňa nehral, tak išiel no. presviečať Messi. No kondičný, že on, kondičný. Vždyť ešte aj scout tam môže robiť, Vlado. Kde to? Na čo? Na čo by to robil? Tak aby přived nikoho. Kámo, kdyby tehdy dělal na čo scouta, tak jste mohli mít Messiovej. Agent N, takzvaný. No, ale nemali by sme tretieho stopera. No. Dopadli by sme jak Paríž. Ty vole. To bude budúci rok čistá žumpa, ty kokso, s tými dochodcami. Kámo, ja si hrozne příští rok přeju, aby Paříž dostala Real Madrid a Paříž vyhrála, pretože to by bylo tak dokonalý, ty vole. To sa nemôže stať. Mne je Paříž jako upíči, ale potom, jak jim tady Vlado nakládá furt, tak já by si hrozně přál, aby Paříž vyřadila Real. Ale brutálně, to by byla hrozná prdel. A potom by klidně mohli vypadnout. Víš, jaký mají... Tak sme to rozoberali naposledy, však oni sú úplne mimo tí vole konceptu, ničoho sa nedržia, nič nebudujú, kokos, ja neviem, dokončí. Prečo? Ja si myslím, že oni ešte pôjdu do boja aj za Lewandowského. Ale viete, ako môžeš toto povedať, však Mbappé ho presvedčil športový projekt. Je to tak? Áno. Mhm. To som na ňo teda veľmi zvedavý. Čakaj, ja som ešte nevidel. Hele, inak Maťo, ja mám vlastne už druhú sázku s Vladem.
No. My jsme se už minule sázeli, já jsem řekl, že Paříž vyhraje do 3 let Ligu mistrů. Myslím, že vám to prajem, chlapci, keď nemáte čo robiť. A keď sa to stane, tak ja budem behať v Mbappého drese parížskom. Jo. A mňes to ešte nevymyslel, myslím, ne? A ja si to jdu napsat, ja tuhle sásku nemám napsanú totiž. Ne, vymyslel. A co mám ja, ať si to zapíšu? Vilko, čo sme mu tam dávali? Ja už neviem. Vilko už zaspal dávno, to ja som ty nepožiteľný. Alebo počkaj, áno, ja som to mal tuším len vymyslieť tiež. Jo, ty si to měl práve vymyslet ešte, no. Okay. Vymyslím. Jako tímhle si tak jistý nejsem, ale tím Viniciusem to je jako naprosto jistý. No. Tak si idem zapísať niečo. Dobre, chlapci, Vilko, daj tam koniec, už sme prebrali celého Nača. A ten Načo, jak tam rozhodne ten zápas proti tomu Parížu. A nakoniec daj to video, ako dal Načo gól proti Parížu, aj ti ho pošlom z YouTube. Ja aj ten podcast pomenujem ako Načo podcast. No asi, dej Načo do tý, do náhledovky. No daj taký súboj, vieš, mňa a vláda a že versus, vieš, takto. A uprostred Načo úplne to rozdieluje ako ten tímovej duch. Ne? To ja bude, prečo vyhral Real Madrid Ligu majstrov plus špeciál Načovi. Načo. Jako bonus. bonus dlhší ako celý podcast. To je ono. Mám to zapsaný, Vlado. A ja som ti tam vážne nič nehovoril potom. Ne, ty si práve říkal, že mne řekneš ešte, takže uvidíme. Ale mám to napsaný, že když prohraješ, tak sa musíš vyfotiť v dresu Mbappého v Paříži. Na to sa teším. Ty ideš do Paríža kvôli tomu? Nie, to nebolo v Paríži. No, ako v dresu PSG Mbappé. PSG, kámo, zmeň mu to na dres Načo, ty vole. Tak zober aspoň ženu, budete na romantický výlet v Paríži. Ale vieš, aký je dobrý trest pre teba, Praža? No. Musíš ísť do Serede. No. A to už je sám o sebe trest. A ja, okej. A co je v Seredi? Nič. To sa dozvieš. To je hlavné mesto Pika na Slovensku. V Seredi. Co tam je? Pervitín. Hlavné mesto Pika. Aha. Jako jak je? Co tak hovorí? Proste Seregi... Jakože tam proste všichni jako šňupou, jo? Ne, to zase nie. Každý druhý. Len sa to tu tak asi vyrába, jak ropa v Saudskej Arabii. Sa ťaží. Kokos, kámo, kdybys to měl, že bys ti dávali testy a kdybys měl negativní testy na Pikovi, bys musel odstěhovat. Ještě, že Vlado nechodí na testy. No. Mu to chtějí táhat z vlasů, akorát nemají odkud. Zaleď prečo je. Iba to hrá na Benzemu. No? Ale pravý dôvod je, že ide. Zas budeme slavní. Ja najprv Kevešova na Instagrame, teraz Praža s Vilkom, ty vole. Ne, ale Vlado si jede ten styl z toho Instagramu. 0% hair, 100% skill. Takže 100% Načo. Jo. Jsou vždycky nejlepší ty fotky, víš, jak tam je třeba, že Zidane, Ronaldo, Karluš a tak a všichni plešatý, ne? Že ty opět 0% hair, ale 100% skill. A pak ten Messi s tím Ronaldem s vlasama nejlepší v historii, s Maradonou, ne? O, ty ne, ty mají vlasy, jsou govnu. Jo. Kokozu, víš, ty to rozdělovali, vole, ty mají 40% hair a 60 skill jenom. George Best to jisté. Ne, asi, ne, tak Best, to prostě, kdyby byl plešatek, je to něco jiného. To je taky důvod, proč si Rumny nechal nastřelit baci, aby ale si do toho ani nedostal, vole. Aby si ho nikdo vůbec nedovolil přizadit tomu, že byl dobrý, vole. Ježiš, prestaň tu ťahat Rumnyho. Toto nie je o Rúnym, to je o Načovi. Yes, sorry. Ja toho Rúnyho tam vždycky jak nejak pustím. Srdcař. No tak co, už končíme, bojak. Ne, Vilko, ak nemá žiadne témy. Pre mňa už pred hodinou bol najvyšší čas, ale kľudne. Pobavte sa ešte. Ja už musím spáť, ty vole, ja ráno stávam. Vážne? Je zase tri štvrte na jednu, ty vole. Ja nemusím stávať vôbec, no.
Ma nie, no. Ale mal by som. Takže musím. Co ty, Vlado, dostávaš ráno? Hej, o 5. Ja som si po obede pospal. Ja som mal také tušenie, že to bude zabíjak dneska večer. Nebol by, keby som to mohol... To si ešte ani o Načovi nevedel. Nebol som, keby som to mohol moderovať ja, tak by to bolo v pohode. Vy ste si to odmoderovali sami s tým Načom, no. A ty si to Načo vlastne bol? Neviem, nech rozumiem to. Nerozumiem ani ja. No dobrý, hele, tak ďakujem všem, kdo to doposlouchali až sem. Nevím teda, na čo to poslouchali tak dlouho, ale jsem rád, že jste poslouchali všichni. Děkujem klukům z Reálu a gratulace ještě jednou tomu vítězství, který vás nevěděl moc nezajímá. My jsme se vlastně o Ligu mistrů bavili, hej. My jsme vyhráli Ligu mistrů. No, vy jste vlastně tu Ligu mistrů vlastně vyhráli s těma Angličanama červenýma. No. Z toho města, který prohrál 2-0, když se bavíme jako na týmy. Zástá Liga majstrů. Jinak to ještě vám musím říct, ještě mimo. Trošku jako mimo tohle, tak my jsme měli teďka v Anglii takovou soutěž. Že vlastně byl to takovej turnaj mezi městama a Manchester vyhrál nad Liverpoolem 2-0. City byly vlastně lepší jak Liverpool a United byly lepší jak Everton. Takže to jenom jsem se chtěl takhle pochlubit, jakoby, že Barca vyhrála 4-0 s váma. My jsme zase takhle ovládli jako město. A my jsme vyhráli Ligu majstrova Ligu, takže... No, každý má něco. No, a navíc máme Nača, takže jsme všetci... No, spotili. Tak jako, hele, takhle. Kdybyste neměli Nača, tak je to tak na stejno, jo? Ale... Teď počkej, ale aj ten Vázquez je tam důležitý. No, tak právě tím Vázquezem už se to úplně přejeli. Já jsem jim ještě Asensi, jo? Kámo, teďka si představ, kdyby k vám přišel Dybala. To by byla úplná jízda. Kokos. Tam by někdo vypadl a hned Dybala tam místo toho Tondy Krose. No, čo, ale ja som úplne reálne dostával také názory, a nie že otázky, ale mne to tak volá, ktorí ľudia suverene povedali, že Ronaldo ide k vám naspäť. No. Vieš, ako si to vie človek predstaviť, ako ja si to neviem absolútne predstaviť, že by sa mal Ronaldo vrátiť do Realu Madrid. Nemá kam už, no. To je úplne nereálne, ty vole. Ale stejně by byl král. Jo, kľudne začneme tému Ronaldovi, to nebude na ďalšiu hodinu vôbec. Kokos, končíme. Ale podľa mňa je to možné, že sa vráti. Nie, neblázne. Mi vybiješ ešte aj drotové sluchátka, ty kokso. No, drátové. Ja už počkej, mám taký, mne to ukazovalo 10%. Prečo si myslíš, že sa nevráti? Za prvé, že kam by sa mal vrátiť, vieš? Čak do Reálu. Kam ho dáš? Ale kam do ho dáš? Reálu, no, ale kam ho dáš? Čo bude hrať? Normálne na ihrisku. A čo bude hrať? A tak na levo dřív tam utíkal, že jo? Si spomene na starý časy. A ešte aj Béla prehovorí a pôjde znova BBC. Hej no, dík. BBC. A Vinicius pôjde hrať Hen Castillo. Hej. Na hosťovanie do Flamenga. Do Manchesteru, nech tam je poriadného hráča. No jasi. A vrátí se zpátky do Madridu, vole, a půjde do toho, do parlamentu, že ho bude učit Rashford, vole. No dobrý, hele, děkujem, končíme takhle už fakt, takže děkujem, kdo to doposlouchali až sem znova a končíme, ahoj. Čau tě. Velko, ty nezdravíš? Já jsem byl odkýval, já už jsem úplně vypnutý. Aha. Prepáč. Banda tupcov normálne.